Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, vítam vás na dnešnom mestskom zastupiteľstve. Konštatujem, že je nás nadpolovičná väčšina, čiže dnešné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ospravedlňujem, nie je pán poslanec Majerský 10 hodín pozadu a pani Rostašová príde trošičku neskôr, takže sa ospravedlňovala. Chcem vás upozorniť, že miestneho zastupiteľstva bude taktiež urobený audiovizuálny záznam, ktorý bude umiestnený na webovom sídle mesta. Vedením zápisnice poverujem pani Lomcovú a za overovateľov určujem pani poslankyňu Grupačovú a pána poslanca Knapca. Navrhujem, aby sa dnešné rokovanie riadilo nasledovným programom. Poprvé kontrola plnenia uznesení, po druhé návrh záverečného účtu mesta, po A, po B hodnotiaca správa k programovému rozpočtu, po C správa nezávislého auditora a po D stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k záverečnému účtu, po tretie rozpočtové opatrenie o zmene rozpočtu oznámení, po štvrté návrh na použitie rezervného fondu, po piaté zmena rozpočtu a programového rozpočtu mesta na rok 2021 rozpočtovým opatrením, po šiesté návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta na druhý pol rok 2021, po siedme návrh na schválenie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku zariadenia pre seniorov Harmonia Rajecké Teplice, po 8. žiadosť o udelenie súhlasu použiť ERF mesta, po 9. informácie o prebiehajúcich projektoch v meste, po 10. informácie z komisií pri mestskom zastupiteľstve, po 11. interpelácie poslancov a po 12. rozprava. Poprosím o hlasovanie tohoto navrhnutého rokovania, čiže kto je za, poprosím. Ďakujem. Proti, zdržal sa, čiže bolo prijaté program. Čiže pristúpime k prvému bodu, ktorým je kontrola plnenia uznesení. Poprosím pani hlavnú kontrolorku. Ďakujem. Dobrý deň. 2021 boli splnené všetky. Bolo ich prijatých 7. V minulých období nemáme rest, všetko je splnené. Ďakujem. Chce sa niekto niečo spýtať k uzneseniam? Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 17/21. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Kto je za, poprosím. Ďakujem. Proti, zdržalo sa nikto. Prejdeme k druhému bodu, ktorým je návrh záverečného účtu mesta, ktorý sa skladá z bodu A, B, C, D. V stručnosti vám poviem, že predmetným bodom sa zaoberala finančná komisia, ktorá odporúčila prijať uznesenia tak, ako sú navrhnuté. Povinnosťou mesta je po skončení účtovného a rozpočtovného roka zostaviť účtovnú závierku a po jej overení auditorom má mesto povinnosť údaje o rozpočtovom hospodárení súhrne spracovať do záverečného účtu mesta. Mesto dosiahlo prebytkový bežný rozpočet a schodkový kapitálový rozpočet. Schodok kapitálového rozpočtu bol vykrytý prebytkom bežného účtu. Zostatok finančných prostriedkov za rok 2020 po vylúčení nevyčerpaných prostriedkov zo štátneho rozpočtu a podľa osobitných predpisov je vo výške 189 813,98 eur. Čiže nech sa páči, ak sa chce niekto niečo spýtať k tomuto bodu rokovania. Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 18/2021. Ešte by som takto si dovolila, prepáčte, chce pani hlavná kontrolórka ešte niečo povedať k záverečnému, ak má pripravené, nech sa páči. Ja by som len skonštatovala, že mesto spracovalo návrh záverečného účtu, dodržalo zákonom stanovenú lehotu na zverejnenie
záverečného účtu zostavilo riadnu účtovnú záverku, ktorá bola overená auditorom. Zistil sa výsledok finančného hospodárenia a navrhla sa výška tvorby fondov v súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách číslo 583 z roku 2004. Dobre, ďakujem pekne, čiže auditorom bola overená. Takže dávam hlasovať o uznesení číslo 18/21. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ako a správu nezávislého auditora z overenej účtovnej ročnej uzavierky a hospodárenia mesta 20 OB, stanovisko hlavnej kontrolórky mesta k záverečnému účtu mesta za rok 2020, poce výsledok hospodárenia mesta za rok 2020. Nech sa páči, hlasujte, kto je za. Ďakujem, zdržala sa nikto proti nikto. Uznesenie číslo 19. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje po A záverečný účet mesta Rajské Teplice a celoročné hospodárenie mesta za rok 2020 bez výhrad a po B použitie kreditu rozpočtového hospodárenia na tvorbu rezervného fondu vo výške 189 813,98. Poprosím, kto je za toto uznesenie. Ďakujem, zdržal sa nikto, proti nikto. Bod číslo 3. Rozpočtové opatrenia o zmene rozpočtu. Tento bod rokovania bol predmetom rokovania finančnej komisie, ktorá odporúčila prijať navrhnuté uznesenie. Ako ste si mohli pozrieť v tabuľkovej forme, máme tam rozpočtové opatrenie 7, 8, 9, 10. 7 sa týkalo opatrení zníženie finančných prostriedkov základnej školy normatívnych prostriedok vo výške 131 270 a to z toho dôvodu, že ministerstvo vnútra nám zašle rozpis na základnú školu a my musíme podľa neho postupovať, čiže preto došlo k takýto operácii finančnej. Osmička, sú tam 4 body. Prvé, screeningové testovanie, nadácia spoločne pre región, pre materskú školu, to sú tie 2%. Požiarné zbory, to je dotácia, ktorú dostáva Polusie, 3000, Rajské Teplice 1400, z toho dôvodu, že každé je v inej kategórii, jedni sú v C-čku a druhý sú v B-čku. Myslím, že Rajské Teplice sú v skupine C, preto majú nižšiu dotáciu a Polusie splnilo B-čko a vyššiu. A potom je tam dotácia z ministerstva Miri, Centrum integrovanej zdravotnej starostlivosti vo výške 281 418. Ďalej je tam rozpočtové opatrenie 9 a 10, ktoré sa týkajú presunu finančných prostriedkov medzi jednotlivými položkami. Chce sa niekto niečo spýtať, nech sa páči. Ja by som sa k tomuto bodu on povedala, to už vlastne súvisí z toho, čo vyšlo z finančnej komisie, čiže sa v tomto bode len pýtali, že aká bolo, teda žiadali sme o informáciu o čerpaní finančných prostriedkov rezervného fondu, ktorý bol určený na bežné výdavky, takže to som dostala do Kieníkovej informáciu, že teda zatiaľ sa minulý rok 2021 na lavice do čakárne 4464 a magnetická vitrina 1307. A zatiaľ teda, ak môžem povedať, že teda, čo sa plánuje, z toho aj interiérové vybavenie Kati Bohuňovej a regála do knižnice. To bolo to, čo sme presunuli z toho rezervného fondu na tie výdavky kvôli covidu. Tak to som chcela vedieť, že teda, čo sa z toho použilo, tak končí to informáciu. To sme v rámci tohto bodu o tom diskutovali, tak. Dobre, budeme používať, čo ste nám preschvali, vlastne ako tak, ako povedala pani predsednička komisie, to sú ako bežné výdavky, ale ktoré môžu byť použité na rôznu rekonštrukciu a na takéto veci, čiže z toho plánujeme aj to schodisko opraviť a také veci, aby ste vedeli, že postupným krokmi len teraz je veľký problém zohnať firmu. Viete, to sú maličké zákazky, ale budeme z toho používať takéto finančné prostriedky na údržbu a na takéto veci. Dobre, aby ste vedeli, bude sa čerpať z tej sumy určite dosť vysoká suma. Hej? Dobre. Čiže niekto? Pardon, niekto ešte sa chce niečo spýtať? Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 20/21.
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, zrejme to neviem čítať, bod A, B, C, D, to sú rozpočtové opatrenia od 7 po 10. Poprosím vás, kto je za toto uznesenie, hlasujte. Ďakujem, prosím, nikto, zdržal sa nikto. Prejdeme k bodu číslo 4, návrh za použitie rezervného fondu, poprosím pána predvostníka, páči. Dobrý večer, ďakujem za slovo. Návrh na použitie rezervného fondu bol odporúčaný finančnou komisiou. Základné ukazovatele mesta Rajské Teplice v roku 2020 hospodárilo s prebytkom približne 190 tisíc eur. Tento návrh predstavuje sumu približne 84 tisíc eur. Zostávajúca suma približne 106 tisíc eur prejde zostane v rezervnom fonde a spolu s minuloročným zostatkom o 48 tisíc. To bude suma približne 154 tisíc eur, ktorá zostane v rezervnom fonde. Návrh na použitie rezervného fondu obsahuje tri hlavné položky, oprava výtlkov a na miestnych komunikáciách, vrátanie, teda to je aj súvislá osta, ktorá sa položila napríklad na ulici 30. apríla, v sume približne 31 tisíc eur. Potom bolo použitie rezervného fondu vo výške 20 tisíc eur, približne 20 tisíc eur na také menšie veci, opona vo veľkej Opona vo veľkej sále, univerzálny robot, umývačka riadu do kultúrneho domu v Polusi, vybudovanie vodovodnej prípojky do domčeka. Tretia položka návrhu na použitie rezervného fondu v sume 33 500 eur je na vybudovanie parkoviska číslo 2 a 3 na ulici Školskej. Čiže jedna sa o parkoviska pri bytových domoch tu za nami, za mestským úradom. Takže nech sa páči diskusia, ak má niekto nejaké doplňujúce otázky. Ja som sa chcel spýtať, tieto parkoviska, koľko zhruba aut pôjdu? 15 bude jedno a 5 medzi tými malými bytovkami. 20. Celkovo 20, áno, rozšírime. Hej. Odíde z ulice. Áno, áno. To teraz to tam stojí kadejako. No, kadejako. 20, hej. Ja. Myslím, že tá dvojka je 15 a tá ďalšie je 5. Je to rozdelené na 3 stavebné povolenia, hej. Ja. Včera tu bol pán zástupca Majerčík, skontroloval vodovodnú prípojku, komunitné centrum, k položku prešiel, po položke je to v poriadku. Je tam pečiatka od projektanta, skontroloval, to je stavba, povedal, že dnes sa ospravedlnil, ale je to v absolútnom poriadku. Prebieha súťaž na zhotoviteľa, nakoľko skomunikujeme so Žilinským samosprávnym krajom a je potrebné nevyhnutne to urgentne urobiť, lebo sa bude cesta rozkopávať, oni chcú nejaký asfaltový povrch centrom urobiť. Takže 1. júla, ak bude vysúťažené, sa zahája práce. Dobre, aby to bolo hotové. Optický kábel je privedený k záplot, hej, tak ako tam budú tie, aj k domčeku, hej, sa myslelo. Ja to volám domčekom, hej. Ešte som sa spýtal, či by nestalo za zmienku, dajme tomu, keď sa tie parkoviska vybudujú, tak prideliť ich jednotlivým bytom, príklad za symbolických 30 eur alebo 50 za rok, aby to nebolo len také. Že... Takto, overovali sme situáciu v meste, v Hájik, Soninky, v Učince nie sú spoplatnené parkoviská ani v Rajci, takže neviem, či by nám to trošku nenabúralo politiku parkovania, ale môžeme to analyzovať a do budúcna sa tým zaoberať. Hej? Dobre? Nech pán prednosta. Ďakujem. Tomuto možnému riešeniu mám osobné skúsenosti, kde v Rajci sa, bolo to už pred 15 rokmi, mám osobné skúsenosti, keď sa toto zaviedlo, pretože sa domnievali, že nejaká hospodárnejšia, teda, že priniesie to nejaký efekt a stalo sa to, teda, že boli označené každé parkoviská, stalo sa to, že v noci bolo voľných parkov, lebo ten človek nemusí parkovať, tak môže byť v práci, môže byť na dovolenke, môže byť hocikde, že voľných parkovisk bolo zo 100 bolo 30 voľných parkovisk a tých 30 aut, ktoré mohli tam stať, tak stali tie hrade kontravníkov a tak, viete, takže skutočne toto treba vážne rozanalizovať, že či nenastane táto situácia, bolo to zaučené mnohom pol roka, lebo zistili, že teda, že bolo to, ale hovorím, za určitých podmienok určite to riešenie, treba rozanalizovať teda, že či nenastane tento efekt a v prípade sa skonštatuje, že by to bolo v poriadku, že bude to viac prínosom ako
negatívnych stránok by to malo tak. Že dajme tomu nezaťažiť ich nejakou veľkou sumou, ale aj symbolicky, lebo keď je niečo zadarmo, tak si to nevadí človek. Hej, ale tam nie ide o to, ale v podstate zase nikto im nemôže potom odparkovať a to... Čiže je to v centre, vieš? A... Že vlastne keď oni tam nebudú, že keď tam oni nebudú stáť, že napríklad sú v robote, tak to parkovisko sa môže využiť pre účely ostatných návštevníkov. Vieš, že v centre. To je centrum. Že ak to bude spoplatnené, nie, tam by potom nikto iný okrem tej značky nemohol stáť. To bude náš prezent. Ako zdá sa mi to tiež, asi toto bol problém. Že radšej, keď by to nebolo v centre, tak Pišta má pravdu, lebo my dáme veľa peniazie za tých občania, keď to je pre nich špeciálne, nikto im tam nesmie stať. Mali by zase prispieť na to miesto, lebo sú to veľké náklady. Ale tým, že je to centrum a tu je cez ne strašne veľa ľudí a tí ľudia zo bytovky sú v práci, tak skôr zastávam ten názor, čo vedel pán prednosta, že by to skomplikovalo. Bolo by prázdne parkovisko, nemohlo by tam nikto postaviť sa, kto ide napríklad na úrad alebo kde. A to miesto by bolo celý deň využité a večer prídu ľudia a zatiaľ tam nikto neostane. Ale ešte nebude naopak zase, vieš, že tam budú cudzí a tí, čo tam ale nemajú, oni neplatia, tak musia s tým rátať, vieš, neplatia. Ale čiže tam bude ten automat? Nie. A cudzíci? Nie, bude to proste vybudované parkovisko mestské. Rozumiem, ale toto hovoríme o tej možnosti, že budú v práci a môžu tam cudzí parkovať, ale prídu z práce a stále budú mať plné parkovisko. Ale to je to mesto. Musí sa reagovať primerane na situácii, viete. Oteží to centrum mesta od auta. Či už to bude toho, alebo to, ale bude to mestské parkovisko, či je nevyhnutnosť. Je to aj na mestskom pozemku. Ale to ukáže čas. Možno, že naozaj bude ten čas. Odsledujeme si to taký rok, aby sme mali sezónu, zimu a také. Hej, dobre? Ak by sme mali možno teda, tak ak by sa to mohlo ešte obmedziť takým spôsobom, že nebolo by to využívané tými návštevníky prioritne, aby sa tam mali vždy možnosť práve občania za parkovisko, tak by sa to dalo obmedziť tým, že by tam bolo parkovanie povolené len s platnou rezidentskou parkovaciou kartou. A to je v pohode zabezpečiteľné a môže tam parkovať akýkoľvek občan nášho mesta. Čiže toto by prichádzalo ako schodné riešenie a tým pádom by mali naši občania zabezpečené to. No. Väčšiu šancu získať miesto parkovacie. Však tá rezidentská karta vieme, že je celoročne 10 eur. Môže sa to tak... 10 eur na prepoviadku, pretože keď 20 aut našich zmizne, tak tí návštevníci budú sa mať nepostaviť. Dobre, odťaží to mesto. Môžeme to riešiť týmto spôsobom. Poznám, hej? Nech sa páči. Ja len k tomu domčeku ešte sa vrátim, keď ste hovorili, lebo aby vedeli ostatní poslanci, že z finančnej komisie vzýšlo taká požiadavka o informácie o kalkulácii tej vodovodnej triplky, keď ste hovorili, že teda je to v poriadku. Ale aj tak by sme vás požiadali, keby ste nám poslali nejakú tú kalkuláciu. Keďže to vyšlo z členov finančnej komisie, takže aby sme mali nejaký ten súpis, lebo bola tam taká diskusia, tak že by sme to videli. Je urobený projekt. A k tomu projektu je urobený rozpočet v noci blízko. To má právo hlavná kontrolka. A vy ja to môžete... Bez pani hlavnú kontrolu. Môžeme vám ho dať jej... Ja len preto, že vyšlo to teda z tej, máme to v zápisnú, tak aby to bolo, že teda... Minulý rok sme robili rozpočet v októbri a nevedeli sme, koľko to bude stáť, lebo to nebolo hotové. Tak sme dali do rozpočtu 5 000, aby sme tam niečo mali, lebo fakt sme netušili. Ale 16. apríla bol urobený rozpočet, čiže ja vám ten rozpočet... Toto by som vás len žiadala. Pán Majerčík to kontroloval položka po položke, dobre? Pán Majerčík. No, stáno Majerčík. Bol včera. On bol na finančnej komisii? Včera tu bol na finančnej. No, lebo on tiež hovorí, že by tiež to chcel. Preto tu bol včera. No, takže tým pádom, preto ale... Dobre. Není problém. Ale teda, aby sme to mali, poprosím vás, ak to môžete vyžiadať, že by ste nám to poslali. Ale už sa súťaž spustila. Rozumiem, len to pre informáciu, aby sme to videli, že čo tam v tom je. Ak môžeme ešte k tomuto bodu, síce my to máme z finančnej komisie pri zmene rozpočtu, ale súvisí to s týmito použitím tých financií z toho rezervného fondu, tak my sme tam ešte sa chceli spýtať, aký účel bude splňať tá opona v tej veľkej sále? Čo to? Zatienenie. Jednoznačne, keď sa premieta. Keď sa premieta, tie okna. Áno, tak ako to bolo. Čiže to je v podstate taký záväz, nie akože opona, ktorá má slúžiť. Nie, oponou sa myslí kolanička, behám s oponou, môžem ju odostrieť, ale bude to také niečo kvalitnejšie a moderné, lebo to už sa rozpadlo. Dobre, to sme nevideli. A teda, že či by sme mohli, to myslím, že hovoril pán Majerčík, že by z tých bežných výdavkov
aj do kultúrneho domu Polusie zakúpiť také isté. Tam sa musia kúpiť garniže, bude to dosť vyššia položka a môžeme to z tých bežných. Ale že je to už takéž dlhodobý problém, že je to tam potrebné, takže... Viete, my sme to takto kalkulovali. Vždy sme si pozreli, aký je plus a mínus. Kultúrny dom je mínus 7000 grantový ročne, lebo tam nič nie je. Preto sa do ňoho investovalo nevyhnutné veci, však sme tam zakúpili digestory, šporáky, dvere, proste teraz tam toho išlo veľa. Má to novú správkyňu, tam sa teraz investovalo veľa peňazí, tá umývačka a tie závesy, no keď s tým súhlasíte, není problém. A v čom to môže byť, že je minusové, že nie je záujem o... Tak, nie je to, viete, keď si spočítam elektrika, energia, výdavky na chod, takže je to v minusové. Nie je tam to, tento rok takýto problém celkovo. A sa nejak ste sa zamýšľali, že prečo to môže byť tak teda, že nie... Ľudia musia mať záujem v prvom rade. Že či je to také neatraktívne miesto, ale... Viete, Rajské teplice tam nejde nikto. Mm-hmm. Lebo tam bývajú také 40-ky, 50-ky krstiny, dve svadby tam boli, čo som tu ja. Je to aj malé. Nie je to také veľké, viete. Ani to nie je také akože moderne prerobené ako tuto. Predsa je to také staršie. Bývali tam hasiči, robili fašiangy, ale nie je to až tak veľmi využité. Ale kto požiada spolu si, alebo má dvere otvorené, samozrejme. 90 ľudí je to také... 80 ľudí. To je už veľa. Možno, že týmto, keď sa to podopĺňa, to získa na nejakom záujme väčšom. Umývačka, také veci. 80-90 maximálne. Už keď bolo strožno, to už sa je. Dobre, takže ešte niekto, všetko, ok. Takže môžeme, máme to rozdelené do troch uznesení. Dobre, uznesenie číslo 21, mestské zastupiteľstvo schváľuje použitie rezervného fondu v sume 30 832,20 centov na opravu výtruchov na miestnych komunikáciách v krajských tepliciach a mestskej časti Polusie. Poprosím o hlasovanie, kto je za. Ďakujem, proti, zdržal sa nikto. Uznesenie 22. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie rezervného fondu vo výške 19 600 eur na zakúpenie opony do veľkej sály mestského úradu, univerzálneho robota do školskej jedálne, umývačky riadu do kultúrneho domu v mestskej časti Polusie a vybudovanie vodovodnej prípojky do komunitného centra. Poprosím o hlasovanie, kto je za. Ďakujem. Bol niekto proti, zdržal sa nikto. Uznesenie číslo 23. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje použitie rezervného fondu v sume 33 500 eur na vybudovanie parkoviska 2 a 3 na ulici Školskej. Poprosím, kto je za. Ďakujem, proti, nikto, zdržal sa nikto. Ďakujem za podporu. Prejdeme k bodu číslo 5, ktorý je zmena rozpočtu a programového rozpočtu. Predmetom rokovania finančnej komisii bol i tento bod. Odporúčila prijať národné uznesenie. O čo sa jedná? Jedná sa o zapojenie rezervného fondu do príjmovej a výdajovcovej časti v sume 83 932 eur a o rôzne poistné plnenia, ktoré nám vyplynuli zo zákona. Ak sa chce niekto spýtať, nech sa páči. Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 24. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu rozpočtu a programového rozpočtu na rok 2021 mesta Rajské Teplice rozpočtovým opatrením číslo 11/21 príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu a programového rozpočtu mesta Rajské Teplice na rok 2021. Kto je za toto uznesenie, poprosím o hlasovanie. Ďakujem, proti nikto. Prejdeme k šiestému bodu, návrh plánu kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky, ktoré ste obdržali. Má vymedzený 5 bodov, ktorými sa chce tento rok venovať, takže nech sa páči, ak sa je chce niekde niečo spýtať, otvárame diskusiu.
Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 25. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky mesta Rajské Teplice na 2021. Kto je za toto uznesenie, poprosím, hlasujte. Ďakujem, proti nikto, zdržal sa nikto. Prejdeme k 7. bodu, ktorým je návrh na schválenie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku pre zariadenie ZPS-ku Harmonia Rajské Teplice. Poprosím pána Mikulu prednostu v stručnosti, nech sa páči. Ďakujem. Čiže tento návrh na o schválenie žiadosti o poskytnutie nenávratného finančného príspevku bol odporúčaný finančnou komisiou. Základná informácia, že samozrejme projekt predchádzajúcej žiadosti nenávratného finančných prostriedkov na rekonštrukciu budovy a výstavbu zariadenia pre seniorov, ten prebieha, čiže ten je v štádiu podpísania. Posudzovania podpísané. Áno, tak posudzovania verejného obstarávania riadiacim orgánom. Čiže toto je samostatná žiadosť o poskytnutie nenávratného finančného príspevku. Výzva bola vyhlásená miestnou akčnou skupinou. Je to v rámci výzvy integrovaného regionálneho operačného programu. Maximálna suma, ktorá je možná získať, alebo tá celková cena projektu je 100 000 eur, spolufinancovanie je 5% eur. Proces, ktorý tomuto predchádzal, bolo, že či táto výzva alebo tento projekt nie je v rozpore alebo v duplicite s projektom samotnej výstavby Harmonie. Toto nám všetko bolo odobrené, čiže je to možné, napriek tomu, že vstávame z jedného programu alebo z jednej výzvy, tak je možné. Druhá výzva, len program je IROP, ten istý, hej? No, takže je to možné, takže v súčasnosti budeme posudzovať jednotlivé položky v tejto výzve, že, ktoré nám budú uznané. Predpokladáme teda, že sa dostaneme na nejakú sumu, mohli by sa dostať na nejakú 60-70 tisíc, ale to bude závisieť od toho, jednotlivé položky budeme konzultovať, že čo je možné od toho z toho získať alebo nie. Takže to sú základné informácie, nech sa páči, ak má niekto nejaké otázky alebo pripomienky k tomu. Ja by som, prepáčte, ideme úplne do všetkého, čo sa dá získať. Nie, aby ste vedeli, koš, nábytok, lehátka, kuchyňa, vajíček. Čiže teraz majú dievčatá s projektom vybavenú konzultáciu a budú konzultovať, či toto áno, či nie, lebo už ideme do ostrého projektu. Hej, je to v štádiu vybavovania. A potom firma, ktorá nám bude robiť verejné obstarávanie, tak bude sa robiť, myslím, že prostredníctvom elektronického kontrakčného systému. A potom pôjdeme s celou žiadosťou na formálnu kontrolu, na posúdenie VOčka. A viete, môže sa stať, že nám aj niečo vylúčia, akože, ale budeme radi, keď nám priznajú čo najviac položiek. Čiže je to v štádiu vyhodnocovania, posudzovania, ale robí sa na tom projekte, aby ste vedeli. Hej? Je to veľká príležitosť ako pre nás. Dobre? Dobre, takže ak nikto nič. Nebudem čítať celé to uznesenie 26, iba poviem, že poprvé schvaľuje sa po A zámer podania žiadosti, po B spolufinancovanie vo výške 5%, berie sa na vedomie nevyhnutnosť realizácie aktivít. Po tretie, mestské zastupiteľstvo poverí primátorku mesta na právne úkony na zabezpečenie všetkých činností smerujúcich k podaniu žiadosti o NFP. Takže vás poprosím o hlasovanie o tomto uznesení. Kto je za, poprosím, hlasujte. Ďakujem, proti nemu nikto, ani sa nikto nezdržal. Prejdeme k 8. bodu, ktorým podal žiadateľ pán Marian Ferula Kerm Prešovská Margetami. Požiadalo udelenie súhlasu použiť ERB mesta Rajské Teplice na webovej stránke Národného heraldického projektu SK Symbol a na sociálnych sieťach SK Symbol. Predmetom rokovania na komisii sociálnej, kultúrnej bol i tento bod rokovania.
komisia odporúčila prijať navrhnuté uznesenie. Nech sa páči, ak sa chce niekto spýtať, alebo ak chcete niečo doplniť v kúru. Myslím, že je to jednoznačné. Zviditeľníme sa zase ako mestie niekde, takže ide to prínosom. Môžem sa spýtať, že toto, tento bod, keď niekto žiada udelenie súhlasu požiadavky, musí vždy prejsť mestskou zastupiteľnou, nestačí len na potvrdenie od primátora. Nie, je to v zákone. V zákone 369 je tam sa vyslovene hovorí, mestské zastupiteľstvo udeľuje súhlas požiadavky. Už sme to aj v minulosti mali do nejakej učebnice vlastivé pre štvrtý ročník. Ak nikto nič, dávam hlasovať o uznesení číslo 27. Mestské zastupiteľstvo poprvé prerokovalo žiadosť pána Mariana Ferulu Kempovarska 16, Margreta Milo udelenie súhlasu použiť mesta Rajské Teplice na webovej stránke Národného heraldického projektu SK Symbol a na sociálnych sieťach SK Symbol. Po druhé, udeluje súhlas Marianovi Kurelovi Kempovarska Prešovská 16, Margreta Milo použiť erb mesta Rajské Teplice na webovej stránke Národného heraldického projektu SK Symbol a na sociálnych sieťach SK Symbol. Poprosím, hlasujte, kto je za. Ďakujem, proti nebol nikto sa nezdržal. Deviatým bodom je informácia o prebiehajúcich projektoch, tak ako sme hovorili. Zariadenie pre seniorov bolo poslané verejného staranie na kontrolu riadiaceho orgána, taktiež bolo nahráté do ITRS systému. Budeme čakať na výsledok z administratívnej kontroly. Ďalej bol schválený projekt Naša nová knižnica vo výške 1100 eur Žilinským samosprávnym krajom. Mesto doplatí zvyšnú sumu a na základe verejného obstarávania zíde víťaz, ktorý zhotoví regále do našej knižnice, nakoľko máme asi viac ako 300 publikácií nových. Regále budú siahať až do stropu, čiže tento problém s umiestnením kníh by sa mal tým pádom vyriešiť. Nech sa páči, ako sa mi nepýtajte. Ak nie, dávam hlasovať o uznesení číslo 28, možno 21. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o prebiehajúcich projektoch v meste Rajské Teplice. Poprosím, kto je za. Ďakujem, proti nikto, nikto sa nezdržal. Informácie z komisie, nech sa páči, môžeme aj tu na pani predsedničko finančnej začať, nech sa páči. Okrem tých bodov, ktoré sme už prebrali v celé zastupiteľstve, sme sa ešte zaoberali dvoma takými bodmi, a to finančné riadenie, zariadenie pre seniorov Harmónia. Chceli by sme iniciovať zvolať také stretnutie pracovné, kde by sme sa rozprávali o možnostiach zhotoviť nejaký pre ten podnikateľský plán, ako by to malo celá tá harmonia. Prepačte, my sme verejná správa. Ja rozumiem, ale my sme sa o tom chceli, že či to, rozumiem, ale aj tak potrebujeme nejaký ten plán, aby teda mesto na tom nebolo stratové, hej? Že kde sa dajú zháňať také financie, už myslím na samotnú tú prevádzku. Pozor, sme za Eurofondom. Dobre. Hej, tam budeme teda dať veľký pozor, nesmieme vytvárať zisk ani viete, lebo ja vám takto poviem, je podaná žiadosť o NFP, ktorú sme dostali, hej, zmluvu, kde sme sa zaviazali, koľko pracovných miest vytvoríme. To sú počty. Ja som vám to už napočítala v minulosti, že koľko to bude stať. Kúrenie, energie, mzdy, príplatky, vozenie obedov. Vyšlo mi to 1200 až 1300 eur na platenie pre jedného občana. Ale nech sa páči, v pohode. Čiže vy by ste navrhovali, že teda netreba nič ohľadom tohto... Nie, ja som to nepovedala. Aha, že vy hovoríte, že už máte nejakú kalkuláciu. Ale vy ste to žiadali, pane Bonesa, asi pred rokom, ja som vám to, my sme nad tým sedeli. Ale už je to aktuálne, viete, už sa to stáva, čiže my vlastne nevieme ani, koľko si ten Senior, keď už tam nastúpi, že koľko si bude musieť platiť, toto nemáme vykalkulované, čiže o toto ide, že aby niekto, či to už urobí nejaká extra firma, alebo sa vie vytvoriť nejaká pracovná skupina z nejakých občanov, alebo z ľudských, ide o toto, nám ono to vyšlo, hej, že vlastne
My máme tu kalkuláciu všetkých tých výdavkov a teda tých možných príjmov, že koľko z toho bude si... Energie musíme urobiť odhadom. No, áno, samozrejme. Nevieme. Vieme vypočítať mzdy, nočné príplatky, lebo my sme sa zaviazali, že to nie je klasický dom dôchodcov tých prvých 5 rokov, ale mal by byť taký neimobilný v podstate. Tam nie je ani kuchyňa. Čiže treba tam všetky náklady na prevádzku, ako hovoríte. Bolo by dobre, keby sa s tým niekto zaoberal, ale pozor, ceny stúpajú. Myslím si, že máme čas budúci rok. Doporučujem. Lebo energie teraz plávajú a teraz potraviny idú veľmi vysoko. Takže ja si myslím, začíname s prestavbou, predpokladáme v septembri. Určite to bude 10 mesiacov. Chce to firma skončiť do 10 mesiacov. Čiže uvidíme, ako sa nám zastabilizujú ceny po korone. Odraz idú aj potraviny hore, aj všetko. Uvidíme, ako budú VHM-ky a podobné veci, ako pôjdu mzdy, čo sa bude diať s príplatkami, lebo teraz je tam zase nejaký balíček na vláde. Ja si myslím, že január, keď sa začne táto skupina, sa vytvorí a začne pracovať, je to ideálny čas. Odporúčam, my ale nechávam sa na vás. Teraz rovno vytvoríme skupinu len o možnostiach, že teda či vieme vôbec vytvoriť, či máme tých ľudí na to, alebo či osloviť nejakú externú firmu, že vlastne, aby sme sa možno o tom diskutovali, hej, že čo je možno pre nás lepšie, či vôbec máme niekoho. Viete, my sme s externými firmami, s boli financiami. Ja rozumiem, no, ale že či teda... No, ale si myslím, že je tu veľa Bodalová, veľa takýchto... Však to sme chceli s pani Bodalovou, až aby teda sa to o tom diskutovali. Ja si preto, súhlasíme, samozrejme. Ja by som tiež chcela, ale sme sa rozprávali o tom, že ani nie je zatiaľ ako ten finančný taký rozbor, ale presne toto, že tá pracovná skupina, lebo podľa mňa to je také niečo, čo mi si nemá skúsenosť. A naozaj, akože ja som už aj rozprávala s pani inžinierkou Bohdalovou, že keď by bola takáto nejaká pracovná skupina, čo bola ochotná mestu pomôcť, lebo ona robí teda pre ostatných, akí nepoznajú priamo z Rajeckých Teplíc, a robí riaditeľku ústave sociálnych služieb a má dlhoročné skúsenosti, ten ústav je naozaj veľmi prosperujúci a ona vlastne vie veľmi dobre aj z praxe presne, za koľko by bolo možné, suma, koľko by, kde sa dajú zohnať ešte peniaze na dotácie, lebo pravdepodobne mesto to neutiahne samo, takže možno sa budú musieť získať peniaze určite aj z iných zdrojov. A sme chceli vytvoriť takú nejakú pracovnú skupinu, čo si myslím, ako sme sa medzi sebou rozhodli, že možno do budúcna ten ústav bude fungovať, by mala byť aj komisia, treba súčasťou sociálne nejaká podskupina ľudí, ktorí by sa zaoberali len týmto ústavom. Že by naozaj pomáhali mestu, čo majú skúsenosti, čo majú nejaké v tých určitých oblastiach, že skutočne aj kontakty. Takže sme chceli také niečo aj osloviť teba, Katka, ako pani primátorku, aj sociálnu komisiu, aj proste všetkých poslancov, aby niekoho poznajú, že by dali nejaký návrh, aby tá pracovná skupina do toho januára bola vytvorená. Samozrejme. Keď dáte návrh, môže byť vytvorená ďalšia komisia pri mestskom zastupiteľstve, ktorá sa bude len týmto zaoberať. Ale majú to byť fakt ľudia, ktorí majú skúsenosti. Nejaký ekonóm by bol dobrý. Však uvidíte, porozmýšľame spoločnými silami, niečoho nájdeme, dobre? Ja som za, lebo treba sa na to pripravovať. Viete, kým to skolabujeme, bude aj budúci rok, kým sa kúpia nabitky, lebo my máme na realizáciu 24 mesiacov. Hej, čiže keď začneme v septembri, takže môžeme skončiť septembri 23. Ale bude to dlho, viete, kým sa zložia nábytky, kým sa to vyobstaráva, musíme na tom pracovať. Vlastne takýto človek z praxe, ktorý dennodenne sa pohybuje napríklad v takomto ústavom, presne vie nám povedať napríklad zariadenie, čo je tam nevyhnutné, počet zamestnancov, pri akom to sme vôbec schopní zvládnuť minimálny počet. My musíme dodržať to, čo sme si dali do projektu. Máme tu pani Hudekovú sociálnu, ktorá bude mať, ja mám takú predstavu, to zariadenie na starosti. Máme tam zdravotníka, ale budeme musieť len zazmluvniť nejakého lekára, viete, lebo to nie je klasický dom dôchodcov, ono sa to volá ako komunitné bývanie. Ale ja som už aj v minulosti s Helou Bohdalovou bola na ministerstve, keď sa ten projekt robil, veľmi pomohla.
Ja si myslím, že s ňou mala by byť členkou určite tej komisie. Ona súhlasila, takže ja na potrebu. Takže dobre. Potom... No, ja myslím, aby od budúceho roku začala tá komisia pracovať. Na... Lebo viete, potom tam teraz... musíme mať aj, oni majú potom jednotlivé stupne odkázanosti 4, 5, 6. A vlastne vypočíta sa nejaká suma a toto dostane od štátu ten človek. Viete, to bola stupňa odkazanosti, ale to Janka Budeková vie vám najlepšie. Aj ona by bola dobrá v tej komisii. Možno by bolo ešte dobré aj prizvať pani Jasenovcovú Janu, ona bola riaditeľka domova Vďaky. Ale máme tam teraz dobré kontakty aj s tou, čo je teraz. Ona nám veľa pomáhala tam. Pani riaditeľka, jak bude mať čas, my sme s ňou ten projekt celý kontúrovali. Pozrite, je to na vás, aké mená určite také budú, je to na vás, ako, aké dáte na papieri, tak nie je problém. Dobre? Hej. A ešte teda od rozhodnutí finančnej komisie, ešte sme preberali tému, to bolo aj na sociálnej, keď sme sa potom rozprávali ohľadom toho detského hnízka na ulici Osvoboditeľov, že zišlo, aj z komisie neviem, čo sa aj tam, ale myslím, že napísané, že by sme žiadali mesto o rokovanie o možnosti toho scenáme toho pozemku, že by teda sme vedeli, za aký podmienok by nám to mohlo byť najmä a potom, teda aké ihrisko, čo by to tam malo všetko byť, pre koho. Či pre, čo pre najmenšie deti, čo možno pre mládež, či to by sme chceli tiež na tej stretnutí sa o tomto debatovať rozprávať, že dobre by bolo. Ak by ste mohli už to rokovať od toho nájmu, aby sme sa do toho stretnutí, aby sme už vedeli túto informáciu. Poviem v skratke, minulý rok nám prišla odpoveď, nepredávali, neprenajímali, to je SVP. Viete, ten je hraničný, ten pozemok. V strede je urbán stránske, mesto tam nemá žiaden pozemok. Sme to preverovali, ako ste hovorili vôbec. Urbán stránske nekomunikuje, ani s nami, ani zo SVP, Urbán Stránske hovorím. Dva maily, nič, ani obraz, ani zvuk. To isté mi potvrdilo SVPčko Piešťany, pretože komunikujú so Stránskym ohľadne pozemkov, čo sa týka protipovodňových opatrení, nekomunikujú. Jednoducho, ja sa k ním neviem dostať. Píšeme maily, mám dôkazy, že bolo im minulý rok poslané, tento rok poslané. K SVPčku vám povie pán prednosta a ja by som iba toľko chcela vás veľmi poprosiť, aj občania, ak pozerajú. Uvedomujeme si nutnosť alebo ich prianie vybudovať takéto ihrisko. Ak to má byť, ako navrhuje pán poslanec Hájnik, osvetlené, kamerový systém, pre viac druhov športov, bude stáť 70 až 100 tisíc. Ak ideme do projektu Harmónia, prosím vás, nezadlžujme mesto. Toto môžeme budovať z vlastných zdrojov, pretože my sme, prepáčte, ešte hovorím vám poviem, my sme v minulosti už čerpali dotáciu z ministerstva školstva na telocvičňu. My sme podali žiadosť na obnovu druhej veľkej podlahy a prišlo nám červeným vysvietené, že nemôžeme čerpať, pretože sme čerpali. Z úradu vlády sme už dve dotácie dostali na zakúpenie detských prvkov do materskej školy a asfaltovanie ihriska. Prosím vás, orientujme sa na ZPS-ku. Ja si myslím, že sa to nevylučuje. Ale nemáme rozemok. Nemáme rozemok. Pán prednosta, ešte povedzom na rozemku, ktoré získali informácie. Hej? Ďakujem, takže samozrejme to neznamená to, čo hovorila pani primátorka, na ňu nadväzujem, že teraz prestaneme komunikovať z VZT a z urbárom, hej. Takže tak či tak, prvý krokov je pozemok. A tak ako bolo povedané, že minulý rok teda viete, že bola zmena vlády, takže na všetky ministerstva mali asi teda nejakú zásadu alebo pokyn, že teda, že sa preverujú staré zmluvy, že nebolo možné podpisovať nové zmluvy, tak ďalej sme boli v kontakte s SVP, možno, že viete, že v rámci protipovodňovej ochrany je tam jedna pracovnička v Piešťano, pani Ficeková, s ktorou sa rozprávame o všetkom, čo je dôležité do vrajských súvislostí aj s protipovodňovou, je tam do toho zapojené aj kúpele. A samozrejme, tento kontakt som využil, takže
už som mu prosil niekedy pred, ak som nehovoril, že niekedy pred 2-3 týždňami, že prosím vás, teda my chceme v tomto projekte toho nájmu pokračovať, hej, z SVP, ak mi môžete poradiť, pomôcť, na koho sa vám obrátiť, alebo vy máte nejaké zachované informácie, tak bol by som rád, aby sme sa pohli ďalej. No. Zhodou okolností dnes mi poslala mail, teda, že áno, že napriek tomu, že už sa niektoré veci uvoľnili, tak stále to striktne berú, to podpisovanie zmluv, je to podmienené schválením ministerstvom životného prostredia, musí dať súhlas. Áno, čo sa týka predaja, ale zároveň navrhla, že treba to spojiť s protipovodňovou ochranou, kde sa dokončuje, posledné zmeny sme riešili pred 2 týždňami alebo pred týždňom, kde sa dokončuje projektová dokumentácia, bude zrejme, ktorých pozemkov sa to dotkne, a najvýhodnejšia forma, najpriechodnejšia, že vlastne tam nebude, že my chceme kúpiť a niekto nám povie 100, najvýhodnejšia bude zámena, ak sa to bude niekde dotýkať. To mám čerstvú informáciu teraz. Takže je možné podľa toho, ak sa to bude odvíjať, projektová dokumentácia na protipovodňovú sa končí. Hej, urobí sa územné rozhodnutie, projektová dokumentácia je dôležitá pre územné rozhodnutie a následne sa hneď ide odkupovať pozemky alebo zámena alebo ďalší spôsob, hej, ktorý je možné získať právo na pozemky protipovodňovej. Takže ona to sama teraz navrhla, tak som bol rád, že nemôže to zablokovať niekto nejakým konštatovaním, že zmluvy sa nepodpisujú, lebo v rámci protipovodňovej by to museli riešiť, hej, a prišli by sme k tomu veľmi rýchlo. Takže neznamená to, že my sme povedali, že nie, lebo keby sa rozhodlo o tom, že sa ide robiť ihrisko na osloboditeľov, my už musíme mať pripravené pozemky. Takže v tomto konáme tak, ako sa nám dá, aj nepretržiť, čo sa snažíme udržiavať kontakty a dopytovať sa, dožadovať sa. Hej. Ale je to o tom, že sú zmluvné strany, nie sú to ich pozemky, my to buď kúpime, alebo vymeníme a musíme v tom tejto veci konať a snažíme sa. Ešte k tomu chcem povedať, že išiel aj písomný list, aby sme mali niečo na papieri, tak sme požiadali o znovu prehodnotenie, vyslovene sme tam toto slovo použili tých pozemkov a ja som tiež komunikovala s tou pracovníčkou, ktorá má tú protipovodňovú, v akom časovom horizonte to vidí, čiže aby ste vedeli, že nezávisí to od nás, že nekonáme, len aby ste mali fakt informáciu priamo od nás, ktorý s ňou komunikujeme, že do konca roka bude urobená projektová dokumentácia. Potom pristúpia k územnému rozhodnutiu na tú protipovodňovú a k výkupu pozemkov. Už teraz vedia, že budú musieť vyvlastňovať. Čiže sú tam nejaké problémy, kto nesúhlasí. Urbár to musí, ja myslím, že Stránske je to. Čiže kým získajú územné rozhodnutie, mi povedala, že to bude určite trvať celý budúci rok a dní aj ten ďalší. Však viete, ako je to s Rajeckou cyklotrasou. To je proces na dlhé lakte kvôli tomu, že tam fakt dochádza k tomu vyvlastňovaniu. Čiže ako náhle budeme mať aj ten odpoveď, ktorú sme písomne žiadali na to prehodnotenie, aj pán prednosta komunikuje, budeme vás informovať o tom. Robíme na tom, ale je to dosť zložitý proces, keďže tam dáva ďalšie ministerstvo životného súhlas k tomu, že môžu nám niečo predať alebo predať. Hej, aby ste vedeli, že postupujeme pomalými krokmi. Hej, nech sa páči. Ako si spomenuli, že to bude stať nemalé finančné prostriedky, ale to sa nemusí robiť všetko na mňa. To sa môže postupne urobiť. To sme chceli, týmto sme aj, to sme aj na komisii sa rozprávali, že nie všetko naraz teraz robiť, ale postupne sa môže začať. Samozrejme, základ je pozemie, áno. Preto sme to aj odporučili, aby sa začal rokovať o tom, ako ste nám teraz už oboznámili, tak sa rokuje. S tým, že keby aj sa podarilo nejako, možno že skôr, ak sa podarí nejako s tým Urbanom Stranské, tak na tom pozemku, kde má Urbár Stranské, tak už začať s nejakými tými... Nemôžeme, lebo nedostanete sa na ten pozemok. Máte pozemok ihriska, tu je hlavná cesta osloboditeľov a takto je lemované SVP. My musíme v prvom rade získať pozemok SVP, až potom Urbár. Čiže preto rokujeme intenzívne so SVP, on je takto lemovaný. Keď sa dohodneme s Urbárom skôr, tak to neznamená, že povieme, že počkajte. Len musíme tak súbežne, aby sme vedeli, to SVP, ktoré pre nás veľký hráč. Myslím, že potom už tak pôjdeme za pani Zatkovou a nejaké to stretnutie urobiť, ale toto potrebujeme doriešiť. Aj tá existujúca prvieska, ktorá je na SVP, či Urbár je už? Myslím, že Urbár. Urbár, určite Urbár. Ja si myslím, že tam by stačilo z SVP spraviť právo prechodu v určitom rozsahu, ako vecné bremeno. Nefungujú týmto smerom, nefungujú.
buď kúpite, alebo prenajmete. Však sme osobne v kontakte. No. Ešte poviem, okrem toho teda, veď to asi tú súvislosť chápete, že to SVP tak pre nás tak dôležité, lebo majú pozemky pod cestou osvoboditeľov a chodník ktorý rozbiehame s tým, že už sme v nejakom štádiu, aj, že sme na niečo dohodnutí, takže to nie je iba o tom, že ihrisko, ale my musíme sa s nimi dohodnúť na viacerých veciach. Ja hovorím, a tak nám dobre padlo teraz, že to spojila s tým, že v momente, ako bude dokumentácia dokončená, hovorím, sú posledné zmeny. Dokonca roka, hej, projektu. To už závisí od tých projektantov, keď ja už posledné zmeny, už žiadne zmeny nebudú. Zmenilo sa, cyklotrasa mala ísť až po Zarajčanku a teraz bude pred Rajčankou po pozemkoch, po kúpených pozemkoch v parku. Tam bude protipovodňová bariéra medzi bariérou a Rajčankou. Takže to je mala byť posledná zásadná zmena a už robia na projektovej dokumentácii, ktorá to už závisí od nich, ako to zvládnu. A v tom momente sa ide do rokovania s nimi. Takže oni sú pre nás dôležití. Aj v ďalších veciach, tak my nemáme dôvod, alebo respektíve nesmieme, aby sme zablokovali ani cyklotrasu, ani chodník, ani cestu. Proste viac vecí tam máme. Tak ďalej by som teda túto bod z mojej strany uzavrela, že teda prvoradé z tej pozemky, tak by som vás chcela požiadať, aby ste tak intenzívne naozaj, že je to také dôležité. Ja si myslím, že naozaj pre tie deti, aby toto rizko bolo. Čiže to ja si tak beriem za tak, možno neviem, tým, že mám rodinu, malé deti, že naozaj je to škôlka, tam je na ulici, je tam dôležité to rizko mať. Ak nie, hneď to, takéto veľké, možno zatiaľ pre rizky pre deti, hej? Ja som myslela, že ak sme pozerali ceny, možno zatiaľ 15 000 a na to by sme mali, to by sa dalo z toho vyčleniť. Aj zase, no, aj keď sa harmonia vystávať, ja si myslím, že to nie je veľká čiastka. Aspoň zopak, je to ale veľa, naozaj ako prvorad sú tie pozemky, ale nemusíme ísť do toho 100 000 rokov, ktoré je tam. Ja by som vás teda chcela poprosiť, aby ste sa ako poslanci nejak dohodli a dali nám vedieť, koľko metrov štvorcov budeme rokovať, lebo je tam viacero parcie, lebo to bude pre nás dôležité. Jasne. Či preto, 20, či 100, preto bude, chceme hej, na tom stretnutí práve sa aj dohodli. Koľko nám vyrúbia, aká bude suma. Hej, čiže vieme si to koordinovať potom medzi sebou, dobre? Mm-hmm. Hej, chcem povedať, na budúci rok nás taká veľká asfaltovanie chodníkov, ak vidíte subtel. Hej, musíme sa na tom pozrieť. Všetky chodníky budú rozbité. Subtel, to je tá optický kábel. Lebo máme betónový chodník, na tom je ten liatý asfalt 40-ročný, teraz vykopali, všetko odpadlo. Čiže čaká nás lúč na lúčky, všetko asfaltovanie. Len aby ste vedeli, že toto bude musieť byť prvoradé, lebo môže dojť k zlomeniu nohy. Obávame sa toho, čiže toto bude taká vysoká investícia, len aby ste vedeli. Keď sa išlo do toho optického kábla, to sa vedelo, že teda oni všetko vykopu, dajú tam... Nie všetko, oni robia rýmu 40 cm hĺbky a to sa vám ten rozpúka, to ešte vidíte, máte hrubý betón, ten drží. Na tom je liatý asfalt, centimetrový, 40-ročný a jak on to robí s tým kladivom, všetko odskakalo, to je jasné. Čiže oni nám zabetonujú. No, ako bola zmluva s nimi, prepáčte, ako bola dohoda, že teda oni to rozkopú a teraz a už mesto si to teda museli do pôvodného stavu? Nie, oni ten výkop, ktorý je za asfaltu. Aha, ten výkop. Ten výkop, ktorý je za asfaltu, to je všade tak. Nie je dlažba položia, ešte aby ste sa nenakali, dlažba je položená, ešte sa bude žabovať. Tá stavba nepodlieha kolaudácii. Nepodlieha kolaudácii. Nie je to stavba mesta, je to stavba ministerstva informatizácie, je to verejnoprospešná stavba a vykonávajú subtel. My tu riešime denne minimálne 5-6 ťažností, s ktorými nemáme nič spoločné, ale každého slušne vybavíme, vysvetlujeme. A dohodli sme sa tak, že keď sa ukončia jednotlivé úseky, tak si ich budeme preberať, lebo teraz napríklad školská tam to pláva, ale ten pán tu chodí, Pavlík, stavby vedúci, bude sa to žabovať, opravovať. My si na to dáme pozor, aby to bolo v takom stave, aby tam ľudia nezapopávali a nespadli. Preto prosím o trpezlivosť, tá stavba je plánovaná na celý rok. Počas ťa Polusie bude budúci rok, hej, tak je to naplánované. Viete, keď sa kope, vždy je problém, ale my s tou stavbou mesto nemáme nič spoločné. Nič spoločné, ale dozorujeme si to v záujme tom, aby boli ľudia spokojní. Fakt učeríme toľkým telefonátom, že až grúza. A ten asfalt by som sa chcel spýtať na to, na tú 40-ku, čo oni výkop dávajú, to oni budú financovať, áno, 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 áno. Je sú povinni to dať do plného stavu? Áno. Áno,
len, že sa vám odlúpi nechtiac ten asfalt, on je tenučky centimetrový. A na lúčkach už ani nie je žiadny. Ja pred domom som nemala už ani centimetr štvorcový. Takže je to taký problém. Čiže národ nás bude čakať asfalt. Noci ideme do kanalizácie, ale musíme to riešiť. Hej? Dobre, nech sa páči. Potom ďalšia komisia. Môžem tam nechajniť, nech sa páči. Ďakujem, na Komisii sociálnych vecí vzdelania športu a mládeže sme mali na programe Bob.erb. Okrem toho sme mali jednu jednorazovú žiadosť, ktorú sme odporúčali poskytnúť. V bode rôzno sme mali, ako už bolo spomínané, to ihrisko, čiže ako to bolo už povedané, tak v prvom rade hlavne tak pre neho sme zdôrazňovali také hlavne, čo sme snažili hľadať cesty, že ako sa niečo dá. Že ani ako sa niečo nedá, že aby sme hľadali, že ako to možné je dosiahnuť. Lebo fakt to ihrisko, ako aj spomínala kolegyňa poslankyňa, tak naozaj tam v tej lokalite, akože tých aj detí je dosť. A nie len, že to je také, že teraz iba pre tú lokalitu, pre deti, lebo ja sám vydávam to a poznám, že chodia aj tuto zrajec, kde byť fakt, že je z okolia tam. A je to fakt také celkom pekné priestranstvo tam, takže malo by to dosť dobré využitie. Okrem toho sme mali na komisii aj predajcov na námestí ohľadom tých trhu a takto, čo chodia predávať. Tam boli nejaké sťažnosti aj od občanov, že to vyzerá nedôstojne takto na to kúpené mesto, že to je jediné námestie v centre mesta a že to je naozaj obohnané dokola tými predajcami. Nemá to žiadnu takú kultúru, možno že takú jednotvárnosť, takú, že je to také chaotické, koľko raz tam stavujú veľké auta aj na námestí. Čiže dať tomu nejakú naozaj takú štruktúru, čo bolo ešte bude aj povedané, čo zo stavnej komisie sme mali, takže toto sme tam mali. A taktiež sme mali ešte zároveň jedna z členov komisie poukazala na tie vonkajšie schody, čo už bolo tiež povedané. To bolo všetko u nás z komisie. Ďakujem. Ak môžem zareagovať, my máme opačnú informáciu od občanov pozitívne, že to tam žije. Fakt, ako úprimne, že žije to konečne, že to tam dýcha, že to tam má logiku. Čo je pravda, stáli tam auta, to máte pravdu. To sme rozanalizovali s kultúrou, auta tam nestoja. To bolo urobené, odstránené a poprosím pána Veselického, aby nám povedal, aký prínos na toho mesto a akým spôsobom sa to deje. V roku 20, práve v tom koronovom roku, sme mali príjem 15 700 z tých predaných stánkov. Hlásenie k tomu bolo nejakých ďalších tisícka a to bol ten rok, ktorý nebol úplne plno nabitý. Ja súhlasím, ja som to pomenoval, že práve tá estetika ustúpila ekonomike. Lebo bol ten rok taký, aký bol, aj keď je môžeme polemizovať, čo je estetické a čo nie je estetické, ale je fakt, ja mám ohlasy aj, že tí ľudia sú s tými stánkami spokojní, pretože ten druh tovarov a podobne nikde inde v Tepliciach nekúpil. Na zeleninu, aj tú spodnú bielizeň, aj podobné veci. To znamená, že vy možno máte iné informácie, ale ja mám proste takéto od ľudí a hovorím, tých 15 tisíc alebo tých 18 tisíc nám len tak nespadne, keby sme to vyslovene nejako išli obmedzovať striktne niečo. Tento rok ešte nie je vyhodnotený, ale to uvidíme, keď dievčatá zaústujú všetky veci a ako to bude. Len toľko. Ďakujem. Nech sa páči, pán predseda. Ešte, ak môžem potom toto vás spýtať, máte nejaké obmedzenia, že aký druh sa tam nebude predávať, alebo kto príde so nejakou žiadosťou, čokoľvek sa môže predávať? Nie, nemôžeme diskriminovať predajcov podľa tovaru. Nám skôr išlo o to, aby sme to možno tak uvedli, že ak ste povedali, že estetika prevýšila tú ekonomiku, či naozaj sme tak závislí na tých 3-4 tisícoch navyše, aby prídu tu zahraniční hostia, videli na námestí, aby krásne to námestie, aby tam, ja neviem, nie osobne, aby sa tam bielizeň nejakom stánku predávala. Môj osobný názor, nemyslím si, že je to vhodné kúpeľného mesta, aby toto na námestí sa predávalo. Ja len toľko za mňa, neviem ako ostatní poslanci, takže... Ja by som ešte pridal, čo sme aj prejednávali na komisii, my nechceme vyhadzovať tých ľudí, tých predajcov, zabraniť im predaj, ale dať tomu nejakú naozaj tú kultúru tam, aby tam bolo, či už obmedziť to na nejakú tú jednu stranu, naozaj aby to bolo zamedziť hlavne tým autám tam,
ale taktiež, o čo tu bolo spomenuté, že nemôžeme zamedziť. Pozeral som si VZN, ktoré má mesto zatiaľ uverejnené. Našiel som VZN 23 z roku 98, ktorý už sa nedá ani aplikovať, ale lebo ide o trhový poriadok, o podmienkach predaja a výroku a teda pred budúcnosťou. Takže trebalo by možno, že aj trošku aj na tomto možno, že ja, tam som si aj čítal niektoré a bolo tam dokonca aj podmienky, že čo sa môže predávať a čo nie, ktoré tam boli vyučené v tomto väzdenku, takže je možné si aj takýmto spôsobom, keby sme chceli takéto niečo prieť. Každopádne trebalo by k tomu naozaj dať možno, že nejakú takú fazónu, nejakú naozaj vyriešiť toto, lebo sú vždycky bude rôzne názory na to, avšak nejako to, tak aby to vyzeralo hlavne, aby to bolo také, že nie, že vyučiť ich úplne, že teraz ich absolútne vyhodiť, ale nejako to troška dať do poriadku. Tých existujúcich stánkov, ktoré sú tam, že aby sa to možno obecilo len na tie existujúce, aby sa tam oni nepostavili. Aj doplniť sa tam dá ešte na tú stranu. Prípadne alebo ešte doplniť, kde je rovnaké. Presne toto, čo oni hovoria, ja si tiež myslím, že Marian hovorí tiež správne, všetci v podstate máme pravdu, ale presne reakcie úplnosti my to tiež počujeme, že oni sú strašne prekvapení, že prečo sú tam šiate. Že to tak, také krásne námestie, chcel som si fotky urobiť a také šiate. Im vôbec ľuďom nevadí, že sa tam predávajú, lebo naozaj to námestie žije a to aj je nevyhnutné. Ako proste kataster aj keď tak mali, že to je nevyhnutné. Proste musíme to námestie nechať, aby to tam pulzovalo, lebo nemá kde. Ale naozaj presne to, čo chceme povedať, že či by sa nedali napríklad aj nejaké peniaze použiť z toho ešte rezervného fondu, čo zostal, že by sa také tie dúbky unifikované, také aké sú, že by sa treba rozšírili. Že ono, keby tam všetko bolo, len aby tam neboli, napríklad sme si všimli a už viacerí tam upozornili, tam nikde nie je zákaz výjazdu aut na námestí. Ono by to bolo dobre tam označiť, lebo napríklad bežne sa tam stáva, že tam chalani behajú aj na motorke a robia také veľké šnuby na tom kameni, na tej dlažbe. Tam by to malo byť asi to námestie označené akože zákaz výjazdu. Lebo to tam nikde nie, neviem, ako tu, už vy sa tomu rozumiete, či to treba, či nie. Ale určite by tam nemali byť odstavené auta, však to ste už vyriešili. Lebo totiž veľmi, ako to bolšie ľudí, že to vyzerá fakt rôzne. Oni sa smejú, že tu jak niekde na Ukrajine, na Trhovisku, že však to je škoda, také krásne mestečko. A potom tie šiatre, je úplne normálne, keď je jarmok, alebo v sobotu napríklad urobiť tam ten dlhší trh alebo jarmok, tam môže byť všetko okrem aut, môže tam akékoľvek šiatre, ale cez týždeň by si to žiadalo, keď tam nie je jarmok, naozaj trošičku takú estetiku a kultúru, ale samozrejme zachovať tie služby, aby ten zisk mesta bol, ale trošičku urobiť nejaký kompromis, že aby to trošku aj vyzeralo a zase tie služby boli zachované. Samozrejme, že bude to stať peniaze a nedá sa to za jeden rok, ale keby sa tak postupne, čo o ďalšie dve budky, alebo neviem, ako vy máte názor, alebo ako sa teda zvládne. V minulosti sme zožali kritiku za tie stánky a budete pánom Slavikom, takže ja teraz neviem, čo máme robiť, lebo sú 4 budky, ktoré nie sú stále využité. Viete, my musíme ekonomiku pozerať, lebo tie stánky neboli lacné. Prívod elektriky, oplechovanie, to akože, viete, ja vám takto, nie sú denne využité, ja vám takto poviem, tu sa nedá robiť všetko naraz, prosím vás. Musíme si určiť nejaké priority, chceme chodník osloboditeľov, tam robia na tom dvaja ľudia. Chceme robiť separ lepší, ideme kupovať tie kontajnery, chceme robiť ihrisko, chceme mosty opravovať, ktoré na oddelení technických služieb zo 7 ľudí nám ostalo 5, 2 dlhodobá PNK, bereme brigádnikov, prosím vás, chcete, aj my chceme schodisko opraviť, my nemôžeme zohnať firmu, viete, treba si priority, do ktorej lokality, čo dávame, koľko dávame, ako dávame, my si uvedomujeme, ale nedá sa s tým všetko naraz za až ve volebného obdobia. Ja si myslím, že sme toho urobili veľmi veľa. A robíme stále. Tu robia všetci na 120%. Ja za tých ľudí tu ručím všetkých zamestnancov. Ja robím vám prednosť. Naozaj sa nedá urobiť to, čo všetko nám navrhujete. Naozaj, prosím vás, pochopte. Nástenky sú kúpené, nemajú kto namontovať. Nie nikedy. Prosím vás, týmito ľuďmi tu stále niekto PNKuje. Máme COVID. Zase u nás. Ďalší kraj. Prosím vás, berte na nás aj trošku ohľad. My sme tu pre vás, pre ľudí, pre všetkých.
aká úloha je, všetko sa robí. Prešli sme si mosty, ten most nie je v takom havarijnom stave, ako hovoríte, ten prvý zelený, to treba umyť. Tam je plesen, dosky vymeníme, ale nemá kto. Na tie dosky sa tam pýtalo, na tú konštrukciu sa vôbec. Prosím vás, hej, trošku pokoľa. Nie je problém, hej, akože ideme sa tomuto venovať a tomu, ako by to malo vyzerať, veď budeme si mailovať, že aké máte predstavy na tom námestí. Ako toto nepotrebuje až toľko peňazí, takže samozrejme, že treba spojiť tie veci. Jeden problém, teda, ktorý toto všetko vyvolal, je, že ako povedal pani poslankyňa, že nemáme, že máme druhý priestor, no. Tak by ho bola opravnená požiadavka iba jednoducho konštatovať, čo ich chcem ťahať, však majú priestor inde. Ale tam ten priestor je malý, takže my v podstate teraz riešime a musíme to riešiť tak, aby bolo dobre. No možno, že skutočne, že doteraz áno, že musíme viac dohľadnúť na to, ako sú tam usporiadaní, ako sú rozťahaní, lebo niekedy sú rozťahaní na pol námestia, to je pravda. A teda potom už nejaké také ďalšie zásady, že na jednej strane, tak ako bolo spomenuté, a môžeme z toho komunikovať spolu, to nie je problém. Ale jasné, že treba všetky tieto pripomienky akceptovať a snažiť sa nájsť riešenie, ktoré bolo schodné pre všetky. Takže toto môžeme spoločne riešiť, ako riešime iné veci mailom a dohodnúť sa. Ja len ešte niečo, že samozrejme, že my to uznávame aj naozaj. Ja chcem pochváliť mesto všetko, skutočne je kus roboty. Tieto dva roky neskutočne veľa aj zamestnancov všetkým chlorúk dole. Len ako vy zase, ako musíte nás chápať, nie, že my chceme všetko urobiť, my to chápeme, len my to musíme povedať. Lebo jednoducho ľudia na nás tlačia a toto je to, čo oni vidia dennodenne. A viete, no my keď to nepovieme, tak zase nás budú na vy nám nadávate, že vám to povieme a oni nám zase nadávate, my vám nenadávame, ja len poštatujem. Ja len na vysvetlenie, že prečo niekedy vyťahujeme všetko, lebo jednoducho je samozrejme, keď sa to takto vysvetlí, počujú to aj občania, áno, teraz sú priority iné veci, ale my to musíme povedať, lebo tých ľudí to trápi a fakt je na to tak veľa reflektuje ľudí na to, oni sú šťastní, že tie služby sú, presne ako Marian hovorí, ale nepáči sa im, že dennodenne sú tu nejaké tie veľké šiatre a rozhorčení boli, keď tam boli tie auta, že auto, šiatre, všetko. Tak my to len hovoríme, že ak teda, alebo vy keď ste boli na úrade, možno tak nepostrehnete ako ľudia, ktorí stále sú na tom námestí. Ani my to tak nepostrehneme, keby mi to ľudia nepovedali. Preto my to v podstate len v dobrom hovoríme, že aby ste aj vy boli v obraze, že toto je problém, ktorý registrujú ľudia a vidia. Takže nie, že musíme to robiť, len aspoň dobudíš na nejakú myšlienku. Ja by som veľmi, ja akože beriem všetko, čo nám, keď príde mail, vždy vám odpovieme, to viete. Ja aj ľuďom chcem povedať, že my vám nenadávame. Ani by sme si nedovolili vám takéto niečo. Ja mám postavenie ku vám rovnocenné ako poslancom. Ale chcem všetkých aj poprosiť, že nedajú sa stíhať všetky aktivity. Preto vás, poslancov, chcem poprosiť, keď počujete to naše zdôvodnenie, aby ste nám pomohli v komunikácii, keď sa stretávate s ľuďmi. Ja som dnes bola so štyrmi občanmi, ja im všetko vysvetľujem a pochopili. Viete, že aby sme boli takí súčinní a ťahali za jeden podraz a povedali, toto áno, toto nie, toto prečo. Viete, chcel vyasfaltovať púšťo, pekne sme mu vysvetlili nárok, oni pochopia. Ja viem, že im chýba tá spätná väzba, ale preto vás chcem poprosiť, ťahajme za jeden podraz a vysvetľujme im to všetko tak, ako je. Viete, človek by bol najradšej, keby bolo všetko hneď a razom, ale fakt robíme, ja tu za tých ľudí, fakt garantujem, všetci robia na tom výkonu už 7 rok. Naozaj, všetci koľky sú tu. Ja sa ich musím zastať, lebo sú tu operatívne porady a my riešime denne sťažnosti subtelácké, to je toho, teraz nechcete vedieť. A každý zamestnanec nás nie informuje, toto som riešil naozaj, prosím vás, ťahajme za jeden koniec v tomto. Ďakujem vám. Ešte taká technická poznámka, že vlastne ja som povedal, že môže koordinovať, ale myslím si, že najčastejšie na námestie je najväčší prehľad doma Veselický. Takže treba to, však chodíte, čo sa týka platenia a tak. Máme tam aj vzúsku bielizu. No, jasné, ale teraz myslím tých, čo sú do toho zapojené, hej, takže on vie povedať najkompetentnejšie aj to, čo povedal, tak asi povedal celkom veci a presne to pomenoval, takže také nejaká koordinácia, teda doľaďovanie tých vecí, ktoré možno nie sú celkom najkrajšie na námestí v súvislosti s tými predajcami, tak si myslím, že
to je to tak, že aj keď budete komunikovať s pánom Veselinským, tak sa to dostane niektoré tie veci. Pohode, mailujte, telefonujte, naozaj máte čísla na pracovníkov, sme tu pre vás, fakt, aj my chápeme, ten občan vidí ten svoj problém a potrebuje ho mať vyriešený hneď. Aj dnes sme sadli do auta, keď boli podnety, nazbierali sa, boli sme spolu si, hneď sa všetko vyriešilo, boli sme na tých komunikáciách, takže prosím vás, naozaj volajte, myslím, že pracovníci pomôžu, aby ste mali hneď odpoveď pre toho občana, hej? Dobre, ďakujem. Ja by som sa chcela spýtať, či by nebolo cestou k tomu, aby sme dosiahli to námestie také, ako by sme si ho možno viacerí predstavovali, že by sa vlastne tie peniaze, ktoré sa zarobia, počula som teraz tú sumu, vinklovali na túto potrebu, na tento cieľ. Čiže aj keď by sme počkali určitú dobu, ale že ak sa teda tam niečo zarobí v rámci teda tých príjmov, ktoré tam vznikajú, aby mohli byť potom investované napríklad do ďalších tých stánkov. So stánkami je taký problém, ja som sa tam pýtala tých predajcov, no pre nich sú malé, nie je to ten rozmer, ktoré oni potrebujú. Tak je možné to možno skombinovať, ak si tam zarobíme, že je to možné skombinovať potom teda s takým typom, síce veľmi vkusným a pekným, ale ktorý by sa hodil napríklad aj tým predajcom tej zeleniny alebo kvetov. Ja viem, že vy máte tie najväčšie skúsenosti, že najviac nám to viete vysvetliť, ale na druhej strane mne je tiež čudné, že vy máte len pozitívne ohlasy, pretože my máme zase viacej tých negatívnych. Čo sa týka vzhľadu toho námestia počas toho predaja. Ja len doplním, tieto stánky sú malé. My do týchto stánkov fakt umiestňujeme len tých predajcov, ako je ten medovníček, alebo tie síry s malým. Textil tam nikto nechce ísť, lebo samozrejme potrebujete vidieť tú blúzku, sukňu, podobné, všetko veľké a v tom stánku to neuvidíte. Keď by sme postavili aj niečo väčšie, nám to v priebehu roka na ďalších kultúrnych akciách bude zavádzať. Viete, čo chcem povedať? Bude nám to zavádzať proste, lebo budeme tam chcieť robiť niečo iné. Teraz tá doba je taká, aká je, proste, či sa bude robiť ďalej, to sa ešte uvidí. Dneska to pozeral Žilinskú stránku, Žilina nerobí nič vonkovej akcie. Pretože, ak viete, ten kultúrny semafor, sme si na generálke teraz sobotu odskúšali, to je číra katastrofa, to je bláznovstvo do toho vôbec ísť. Mesto dvoch ľudí v práci, nás bolo 8 a to ešte aj to bolo málo. To znamená, že keby sme postavili niečo iné, že vkusnejšie, aby to vyzeralo, tak nám to potom možno na tie letné slávnosti alebo na nejakú ďalšiu akciu, či už takýto mestský víkendový trh bude relatívne zavadať. Lebo to bude fixné s podlahou spojené, aby to neodfúklo a podobné veci. Takže áno, ja beriem tú pripomienku, nájsť nejaký, tiež nemôžeme nakázať tým ľuďom, že majte modré stánky rozmeru 3x3, kúpte si takéto, aby to bolo. Musíme nájsť nejaký systém tomu, aby ste boli relatívne teda ľudia spokojní s tou estetikou a aby to fungovalo nejako. Dobre, ďakujem. Musím sa zase spýtať, to prahovisko, čo bolo za lekárňou, mám dojem, že to sa už vôbec ako nevyužíva nejako. Časť, či by sa nemohla presunúť tam? Nechcú, takto. A situovať to do jednej časti toho námestia? Zvyčajne sa využívalo. Aj tam, vieš čo myslím? Prepač, viem, zvyčajne sa to využívalo na tú zeleninu. Lenže ten zelenina už má toho toľko, že on sa tam nepomestí. Potom zasahuje do cudzích pozemkov, je tam problém s nejakými tým príjazdom na aut a podobne. To znamená, oni tam už skoro vôbec nechcú chodiť. Áno? Málo kto, lebo aj to nájomné je tam vlastnejšie, ale oni si radšej priplatia a chcú ísť na to námestie. Poprosíme Ruško. Nemáte Ruško? Nemáte náhodou nejaké jedno jednorazové? Som tak narýchlo prišiel, prepáčte. Mariu, mysleli sme tak, že napríklad tie búdky, ako túto Majka, čo spomínala, že by sa teda tie peniaze dávali do toho, že nejaké lepšie. Mysleli sme také, že napríklad každý rok, aj keď sú slávnosti, tam napríklad predávajú pivo. Tak pivo nemusí mať čiatr, môže byť v tej budke, vieš? Že v
podstate tam sú vždy tie budky po krajoch. Ja len po tých skúsenostiach. Každý tí predátoria majú niečo, niečo inakšie, áno? Jeden má rozmer 8 metrov, druhý má 9 metrov, tretí má 11, lebo robí tam tie prasatá a podobne. To znamená, taká uniformita pre nich nie je. A dokonca toto všetko, každý ten jeho priestor je schvaľovaný hygienou. Každý jeden stánok, ktorý, kde sa dáva nejaké občerstvenie a podobne, od čísla auta, všetko sa schvaľuje hygienou a toto musí sedieť. Viete ako? No a keď by hygiena dala nejaké normy, napríklad na predaj potravín, ako občerstvenia, na predaj, oni majú nejaké stabilné normy, ktoré, podľa ktorých sa dá držať, či nie? Ale to by už asi mesto muselo žiadať o ten stánok a podobne a neviem v tomto odpovedať, neviem toto odpovedať. Ale Mario, keď sa predávajú šaty, napríklad nikto nebráni tomu, že keď už by tam boli napríklad aj stojany, hej, ale že by tam neboli tie šiatre, vieš? Že bude mať základ v tej budke, aj keď by bola menšia, ale nejaký stojan bude mať okolo, ale už je to vždy lepšie, ako keď úplne šiatre sú tam. Keď dajú stojany, potom oni nechcú dávať stojany, pretože svieti slnko a im to vycivie tie andry. Ešte by som chcela takú poznámku, máme schválené DZN, že poplatok za stanov je podstatne iný, ako keď má prenajaté trvalé miesto na meste. Čiže pozor, on musí aj zarobiť, ale nevyhýbame sa tomu, budeme to analyzovať. Uvidíme, čo nám táto sezóna prinesie na budúci rok, sa tým môžeme po výsledku hospodárenia zaoberať, OK? Už myslím, že tento rok už by tomu sa dalo nejaký taký, lebo už je leto pred nami, že aspoň základy, ale ako hovoríte, možno s pánom Veselickým komunikovať, samozrejme. No, takže možno aspoň nejaký kompromis, aspoň niečo, že... To je jasné, tak už tam nie sú auta. Ako viackrát ste hovorili, že oni nechcú, ale tak keď majú zera stanovené, že za takýchto podmienok buď súhlasia alebo nie, tak nemôžu si oni stanovať, môžu podmienky, že nechcem taký boj, ja chcem než taký, že neviem. No. I potom tieto podmienky by sme museli učiť vo VZN-ku. Však on to ide, ano. O to nám ide, aby sa to že učilo. Že vyslovene, lebo my máme VZN-ku na prenájom verejného priestranstva, áno, a nejako ďalej to nie je obmedzované. Zajtra, aby ste boli v obraze, možno či viete, či neviete, Bratislavský samosprávny kraj tu bude mať trojdňovú prezentačnú akciu, tak príde sem lodný kontajner, 6-metrový, a budú tu robiť prezentáciu dovolenky Bratislavy a podobné veci od piatku do... Od sobota, nedeľa, pondelok. Takže zase bude nejaká ďalšia búdka, aby ste vedeli, taká trošku väčšia. Platia nám, ale je to aj v rámci spolupráce samospráva, ktoré sú. Vieš, napríklad my sa nebraníme tomu, keby každý si doniesol také, ako sú napríklad autička po Bratislave a predávajú kávu, alebo zmrzlinu, vieš, také tie vyzdobené, že si to dovezú, je to milé. Ale aj keď niekto to predáva, ja viem, že oni to majú problém aj prežiť, zarobiť. Ale akože už, ešte to je niekde na trhovisku, to nevadí. Ale keď je to centrum Rajeckej Teplice a sú tu tí kúpeľní hostia, tak oni si tam určite nepôjdu do trhoviska kúpovať. Oni chcú si užiť chvíľku ten priestor a toto je absolútne centrum. Takže to trošku špatí. Dalo by sa polemizovať. Ja som to tiež nikdy nezaregistroval, lebo ja som tiež rada, keď tu predávajú niečo, hej, že si človek kúpi, ale akože fakt z pohľadu tých ľudí je takáto odozva. Ja viem, sú ale... sú to hlavne turisti. Ani nie tak naši na to nereagujú, ako proste tí návštevníci sú zhrození, že každý deň tu máme šiatre, že čo to je, čo to máme, že za zvyk. Vieš, oni to proste nechápu, lebo v iných mestách ako v centre nie sú tie šiatre, sú tie búdky alebo niečo. Zase tí predajcovia mi hovoria, že oni 80% zákazníkov majú kúpeľný hostí. Však predstavím to všimná si. Takže my len hovoríme to, čo nám ľudia kázali, že sa máme na to spýtať a máme s tým, čo si robiť. Je to v podstate na meste a už keď my sa na niečom dohodneme, alebo teda ak uznajú ešte ľudia, ak vypočujú si to a povedia svoj názor. Čiže ja som nebo sa všetko. Ale nie, aj od doma. Doma to hovoria, ale reagujú na to úplný hostie hlavne. Budeme to analyzovať, budeme sa tým zaoberať, dobre? Hej? Musíme tomu nájsť nejaký kľúč. Ak nikto, to sme mali bod... Aha, pán Šalek nebol ešte. Ja som nebol na komisii, pán Hadi. Aha, daj, no dobre. Ja prečím. Tam, ja som vlastne nebol na prvých dvoch bodoch, čo sa prejednával, tým som ešte bol, ale to kolega, ktorý bol, tak tam komisia odporúčala mestu zvážiť prijatie väzden na určenie ochranného pásma cintorína, žiadosť inžinierky Krupovej,
A v druhom bode, čo bolo žiadosť o spracovanie zmien a doplnkov územného plánu, tak tam komisia neodporúčala zmenu funkčného využitia v zmysle predloženej žiadosti pani Štarpenovej. Potom bolo bod už dva rôzne, tam som bol už aj prítomný a tam sa vlastne prejednávalo to ihrisko, sa tu spomínalo, presne tieto trhy boli spomínané, schodisko taktiež, ktoré tu už bolo spomínané a tie mostné objekty. Čiže tam bolo vlastne všetko, sme tu už mali spomenúť. Takže máme komisie, Pálko. Komisie, písmo, zároveň, ktoré ja postanovalo, Pálko, ja to nepočujem, môžem poprosiť trošku hlasnejšie, ono to rúško bráni. No, rúško je také. Komisia nezasadala, nemali sme žiadne materiály, sme sa nám prerokovali na komisiu a po mojom telefonickom rozhovore s niektorými členmi komisie a ani nemali potrebu stretnúť sa, lebo niektorí povedali, dajme toho pani dvoročenské, že ona nevie, ako bude ibať ďalej, že uvidíme, že ak teda toto komisiová situácia trošku upraví, že tak potom by sa vám nerada stretla, ale to bude potom ani ona nevie, že čo by to bolo. Nemali ani potrebu. Ale napríklad tých členov, ktorí sa pravidelne nezúčastňujú, nemôžete nejakým spôsobom iniciovať zmenu toho člena? Bo aspoň pred letom by tá komisia mala zasadať. Môžeme, ale vlastne on nemohol rok, tak by to bolo rok, že sa nebude zúčastňovať na komisii, tak potom nemôžeme dať návrh na zastupiteľstvo, že vymeniť toho člena komisie. No, ale pokiaľ raz do roka príde, ako raz do roka stačí, hej? A kto nám nechodil? Stalo sa možno niektorý strán, ale sa nie opravilo nie. Budeme to riešiť. Sú takí slovene, ktorí jedne poprosím, ale pochodia účast. Nikto sa nerozbe, ale nikto ani nie. Tak my sme v podstate nezasedali. Teraz pol roka, takže sa to ani nie... No, minulý rok na jeseň bolo také, tak že tých čo len oznámiš, že v podstate nemáme bodi, aký to chce. A boli sme tam traja. Tak... Čože dobre, takže viem, budeme to viacej rozoberať, budeme to... Zatiaľ uvidíme, tá situácia, ona takto covidová situácia, uvidíme, asi aj dôsledok toho, že tie rozdiela ani nevedia, že čo bude, no, nejakí členovia rozdiela, na čo sa majú pýtať, a že čo bude, nejaké dohodno to hlavne dozajú, čo sa bude dať robiť. Aj to kultúrou, alebo v tom cestom. Čiže kvôli covidu moc teraz na letu sa nič neplánuje. Plánuje sa, také maličké vlastne slávnosti. Mesto, slávnosti. Plánuje sa. Vrátim sa k tej sobote, čo sme robili ten mestský víkendový trh. Ten covid v autore pre kultúru je o mnoho zložitejší a náročnejší ako bežný. My sme, premenujem sa vám cez tú sobotu okolo 800 ľudí cez to námestie. To trasovanie a tá registrácia, to je jedna z náročných vecí, lebo musíte mať zariadený vstup, výstup, od každého jedného meno, kontakt, dva týždne uchovávať, potom startovať. Na rúško je všade, to sme ľuďom nedokázali vysvetliť, že prečo musia mať na hromadnom podujatí celý čas rúško. Iba keď konzumujú, tak si ho môžu dať dole. To nikto nechápal, to sme boli všetky možné zvieratá, čo ja viem, čo nám ľudia nadali. A človeku to nejako nepríde moc vhod, proste, že sa človek snaží robiť a ešte ti niekto bude nadávať do toho. To znamená, že uvidíme ten COVID automat pre kultúru, aj keď budeme v zelenej fáze. To znamená, stále je tam tá registrácia účastníkov, stále sú tam tie rúška, ohradený priestor. To znamená, že skúsili sme si to a uvidíme, či vôbec na nátlak samospráva, organizátorov vláda nepovolí ten COVID automat pre kultúru, neurobia nejaké iné pravidlo. To znamená o mesiac. Zatiaľ je to tak, že by sme piatok komunikovali s hygienou, so všetkými, tí nám proste ako odporúčali, aby sme to ani nerobili. Áno. To znamená, že je to veľmi ťažká robota teraz. Takže plánujeme 24. 25. júla, že by sme spravili také menšie letné slávnosti s regionálnymi umelcami, nejaké veľké, proste za nejakých takýchto podmienok a uvidíme, či sa niečo povolí alebo nie, že by sme to dokázali učesať.
Plánovali sme aj ten druhý mestský víkendový trh, ale plánovali sme akurát na 10. júla, ale prišli cyklisti, ktorí dostali zo zväzu termín práve 10. júla, čo bude kritérium, a to sa nedá zorganizovať. Keď ja sa k tým letným vrátim, nebude to s nejakým jarmokom na ulici Školskej. Ako ohradiť dva priestory, Školskú ulicu a námestie a robiť to v žiadnom prípade. Jedine na námestí s nejakým takým regionálnym programom, tak poviem. Ďakujem. Čiže komisie tento bod môžeme ukončiť, prejdeme k ďalšiemu bodu interpelácie. Poslancov, ktoré sa nevážu interpelácie. Ak by ste dovolili, máme tu pána Štafeta, môžem mu dať slovo, že by nemusel čakať až po... Ešte pán... Ja by som sa pánu prenostovi poďakoval, že mu som dal taký podnet a odpísal mi teda, tak som spokojný. Ktorý sme sa tam aj to odpracujú v blízkej budúcnosti. Ďakujem. Oni dárovali sa obcennosť, oni si to boli skontrolovať. Ešte to nie je ani auto, je tam nejaká pola auta. Oni keď to aby sme nejaký mali na auto, mať možná aj výhodne, je to v poriadku. Však majú aj skladku, štvolka, ale všetko to pôjde v rečke, sa začne z rekonštrukcie. Dobre, môžem dať slovo teda, čo máme hosťou, pán Štafen, ktorý mal záujem o zmenu funkčného využitia. Dobrý deň. Môžem ešte k tomu, prepáčte, aby som to dal do detailov. Čiže jedná sa o pozemok pod Horiškou, keď sa ide na Osloboditeľov, prvý vpravo vedľa Šimku, je tam pod Horiškou. A v súčasnosti je tam v územnom pláne zadefinovaný v textovej časti jeden rodinný dom. Ináč všeobecne je to lokalita E1, obytno-rekreačná. A ten jeden rodinný dom, a práve na tomto pozemku mali záujem vystavať niečo iné, čo je v časnosti povoľné, čiže v textovej časti je rodinný dom. A prebehlo to komisiou, ktorá neodporúčila. Komisia neodporúčila dve veci, čiže zase tá jedna vec bola prezentovanie, druhá bola táto podhorišku. Tak aby ste vedeli, o čo sa jedná v prípade, jedná sa, že by musela byť zmena územného plánu. Ja som si len dovolil takto, aby sme vedeli, o čo ide. Nech sa páči. Jasné, áno. Dobrý deň, prajem. Tak jedná sa vlastne o ten pozemok. Tam je podľa toho VZNK, jak pán prednosta spomínal, je tam stanovená výstavba rodinného domu. S pánom architektom vlastne sme vytvorili nejaký taký projekt, nejaký investičný zámer, ktorý by sa nelíšil od toho, ako by to, ako je schválené na tú danú oblasť, že by tam nevyrastlo nič iné, čo sa týka vonkajších rozmerov, ako tam je povolené. Čiže tú zastávanosť by sme tam dodržali, tam by bola, je tam asi 1200 metrov štvorcových, podmienka je tam 75% zastávanosť, my by sme zastávali 30-35% možno, že ostatné by ostala zeleň. Takisto by sme nešli do rozmerov vyšších, ako je tam povolené, do ničoho. Jednalo by sa len o počet bytových jednotiek v tom bytovom dome. Bytový dom, v podstate rodinný dom, môže mať 3 bytové jednotky. My by sme tam chceli spraviť síce menšie, ale 7 bytových jednotiek. Čiže nebolo by to nič, ako hovorím, rozmerovo väčšie, ako je tam povolené. Môžeme sa na to pozrieť? Nech sa páči. Je to... Pán architektov sme chceli vytvoriť niečo fakt veľmi citlivé, estetické, zapadajúce do tejto lokality, že nebolo by to nič ohýzne. No. Ja naozaj sa považujem za absolútneho lajka v tejto oblasti, ale rodinný dom rovná sa bytový dom s 8 bytmami? Nie, rodinný dom má 3 bytové jednotky. A v podstate my by sme dodržali tie rozmery tej stavby, ako keby rodinný dom, ale bolo by tam menších 7 bytových jednotiek. To je koľko metrov štvorcových? Tie jednotlivé bytové jednotky. Alebo jeden napríklad. Jeden, teda celkový neviem, 7, koľko by to bolo metrov štvorcových? Je tam rôzna veľkosť. Dobre, zhruba od 50 najmenší vôbec priestor a najväčší. Najmenší sa mi zdá, že má okolo 50 štvorcových. Tak to je a najväčší? Jeden, je nás 100. Asi 107 na najväčšie. 107. To je jeden a no. 6 je vlastne tých menších. Viete čo, ja len teda ako chcem povedať, že ulica Osloboditeľov má obrovský problém s parkovaním, s kanalizáciou, vytápa,
je to čisto rodinná lokalita, čiže rodinné domy. Ja teda neviem, ako sused, ktorý sa nachádza vedľa. My sme s ním komunikovali túto vec. Keď to videl, tak povedal, že on sa bál, že niečo horšie tam vyrastie, tak s týmto akože máme súhlas, že áno, s týmto by vedel súhlasiť. Súhlasí pán Šimko s tým? Libo Šimko? To nezávisí na tom, či záleží. No nie, lebo on je priamy sused a to ovplyvní susedov katastrofálne. Lebo tuto dali rozhodnutie komisia, čo sa týka... My sme sa snažili aj takto... ...ale tam nikomu to ani nevidíš. Takto koncipovať, aby jeho to vôbec neobmedzovalo. Čiže odstup tam... Čiže to bude obmedzovať celú ulicu, nie len jeho, lebo ako náhle tam pribudne 7 bytov, to znamená, zoberte si, jedna rodina má dnes minimálne jedno auto. To je v rámci pozemku riešené. Hovorím, minimálne jedno miesto. Teraz ja si neviem predstaviť, lebo tam, skúste sa tam ísť previesť v špičke ju august, keď je kúpalisko v plnej prevádzke, tak tam neprejde. Tak to ešte, aby som mohol ja len takú vec povedať, tú genézu, ako to vzniklo. Vychádzali sme z toho, že je to obytno-rekreačná plocha. Na základe toho sme začali navrhovať s nejakým väčším indexom ozelenenia. Následne sa mne dostala informácia, že teda je tam schválený jeden rodinný dom, tak tá geneza je taká, že vzniklo to na základe tej rekreačno-obytnej funkcie. S tým, že sme sa snažili naozaj parkovanie nad rámec toho, ako vyžaduje norma, to znamená nejakých 15-16 parkovacích miest, aby naozaj tie auta nezavadzali, lebo už je to tam dosť nabité, ak tam ak funguje plavareň, tak bývam v podstate odtiaľ 300 metrov, takže viem, ako tá ulica funguje. Preto sme sa snažili to naozaj tak zatlačiť, aj od Luba Šimka to dať do takých vzdialeností, aby sa nerušili. Vzhľadom na daný zámer tiež investor samozrejme požaduje zarobiť. Je to normálne. My sme sa snažili to urobiť tak, aby to či už Luba alebo obyvateľov v minimálnej miere obmedzovalo. Vždy to obmedzuje. Vždy. Každá výstavba tam obmedzuje, to si nebudeme klamať. To je bez debaty. Ale snažili sme sa to urobiť čo najcitlivejšie, ako sme dokázali. A Lubo Šimko s tým v podstate súhlasil, s tým, že žiadna terasa není naorientovaná na neho. Všetky opatrenia dnešné, to znamená vodozadržné opatrenia, zadržať všetko na pozemku, zelené strechy a naozaj priepustné podlažia parkovacie, aby sa tam neboli nejaké odlučovače ropných látok a tak ďalej. Všetko, čo používame, keď robíme vnútrobloky v Žiline, tak všetko toto sme sa pokúsili tam použiť. Naozaj to zelené riešenie. Nechceme riešiť, teda nechcem sa nikoho dotknúť, ale niečo na spôsob, hej, sadra, odliadky, zlato, afrodity. Proste fakt v menšom citlivo neurobiť to ani také obrovské, aby sme zastavili od povolených, čo ja viem, 75%, je to veľa. Možno tam je ešte nejaký index podlažnosti v danej lokalite, môže byť, tak vy asi budete mať lepšie informácie. To som nenašiel v územnom pláne, sa priznám. Náš projekt veľmi pekne citlivý, ako naozaj to treba všetko, ale ako je tam tá lokalita rodinných domov, ja neviem teda, ja to neviem, aká je reakcia, čo ľudia o tom vedia. Vidia. A aká je reakcia? No, tak nie sú nadšení vôbec, tak to vám poviem. Tých 14 alebo koľko parkovacích miest, čo máte priamo do cesty, to je tiež zastávaná plocha. A nie je tam vyriešená dažďová kanalizácia. Vy keď spravíte vsakovacie jamy, tak za pol hodinu to majú prvých 7 domov v pivnici. Tam ale vsakovacie jamy práve nemajú byť použité. Tak, a ako by ste to riešili? Tam hovorím do telefónu, že vsakovacími jamami to vyriešili. Ktorý projektant? Lebo toto je tam projektant. My sme projektanti. Tak nie, kto mi telefonoval domov, že vsakovacími jamami on to vyrieši. Ako to oni povedia? To neviem, ale snažili sme sa práve o to, lebo v dnešnej dobe je nepripustné púšťať vodu už pri nových stavbách do kanalizácie. Vodu zadržiavame na území, hej? No. To znamená, že je to riešené preto zelenými strechami. To znamená, že akumulačné zelené strechy, čiže zíde iba pri naozaj prívalovom daždi, dokáže niečo ešte prejsť dole. Inak tá strecha akumuluje 100 litrov na metr štvorcový, čiže to bežnú prehánku zachytí. Keď je to silnejšie, sú tam tie sakovacie koše sú vzadu, respektíve sú, budú, hej, možno. Hej, na to sme tu, aby sme sa o tom porozprávali. Hej. Takže tá voda ako taká bude zadržaná, a čo sa týka parkovacích ploch, tie sú riešené priepustne. A miesto odlučovača ropných látok je tam tá tkanina použitá, ktorá možný, v dnešnej dobe už nie sú parkoviska, že trčia tie auta olejom, ale pre istotu je tam taká tkanina, ktorá naviaže na seba ropnú látku a vytvorí taký úzlik. Čiže to je priepustná plocha, čo siakne, to ostane na danom mieste. Ďakujem.
Není to, že zberáme vodu proste na, na dosakovacích jam. Alebo nedaj Bože do... Ja teraz, aby ste rozumeli, ja nechcem obhajovať, tu je investor, tu je projektant, tiež sme na trošku inej úrovni, ale snažím sa povedať to, že čo sa týka tej vody, čo sa týka parkovania, čo sa týka neobmedzovania susedov, sme sa to snažili vyriešiť čo najcitlivejšie. Čo sa týka vhodnosti, to už je na vaše posúdenie. Ale tieto technické veci sme vyriešili. Aj protipožiarné, protiepidemické nejaké vzdialenosti, je to na poriadku. Preto aj Ľubo Šimko nebol konkrétne proti. A čo ešte vadí tým občanom, keď sa vlastne ide na tú ulicu a už od sauny vidno Martinské hole, Kozel a teraz by sa časť toho tej scenérie, čo vlastne robí Teplice Teplicami, okolie lesov, kde sa človek pozve nádherne, tak tam by to odstrihlo polovicu toho výhľadu. Ale toto sme tiež riešili, pretože ja tady chodím každý deň, hej. Tak som sa snažil to vyriešiť. Takže sme to potiahli, v podstate to odtiahnuté od Duba a má to výšku dve podlažia plus jeden penthouse, ale ten penthouse je tak uložený, aby práve bol len pred tou čiastočne to horou, ale na Kozol výhľad je. Ale áno, určite vždy je krajšia holá lúka ako stavba. Vy plánujete kúpiť ešte potom aj kus tej hory? Nie. To je všetko v rámci len toho pozemku. Tam nič sa nezasahuje do toho. No aj ten architektonický výzor tej stavby je fakt, že citlivo je tam drevo použité. No, a chceli sme aj nejaký odkaz na Rajecké Teplice, staré Rajecké Teplice, ktoré boli ešte krásne v roku 1900, ktoré boli použité isté hrázdené konštrukcie. Také toto sa dalo, no len už vhodnosť skôr tej budovy, to už je skôr. Môžem sa spýtať, vy tie budete prenajme, to bude ako apartmánovi, to malo... Nie, malo by to mať vlastníkov, už sme aj prejednali s niektorými a sú to aj športové osobnosti a jedno s druhým, čiže zase tá klientela do Rajeckých Teplíc by prišla, si myslím, tí vlastníci tých bytov by boli z nejakej také klientely verejne známych a takýchto osobností, čiže už sme riešili, no jak... som počúval vlastne, aké problémy mal samozrejme aj mesto Rajecké. Takisto si myslím, že čo sa týka tých športovísk alebo toho, tak tam by zrejme oni vedeli, viete, tí nejakí tí movitejší športovci dokážu zasponzorovať za investora. Takže už sme to nejak predjednali, sa to ľúbilo a nejak predbežný záujem o to vyslovne. Takže aj tí vlastníci by mohli byť prínosom pre Rajecké Teplice, čo si myslím, že... To sme už zažili pri Bikrosovej dráhe, slúbovali hory, doly, ako budú do toho prispievať, ako sa o to budú starať tí športovci vrcholoví, lebo už to malo tie parametre, ktoré oni mohli využívať. A všetko to zlyhalo, neviem... Ja nehovorím, že slúbujem za nich, hej, ale práve my sme práve ten projekt chceli spraviť taký veľmi citlivý a príjemný, aby to aj pekne vyzeralo. A vlastne takisto to ponúknuť ľuďom, ktorí... sú tie Rajecké, sa im páčia, no, takže neni sú to nejaký, ja neviem. Viete, len realita je taká, že my tu zastupujeme ľudí, ktorí tu žijú 50-60 rokov a musíme vychádzať z toho, že ani vy, keď si postavíte rodinný dom a mala by vám tam vyrásť bytovka 2 metre od vás, vy ste neboli nadšení. Jednoducho, realita je taká, je to čisto rodinná zóna. Ja hovorím za seba, že ja by som to tým ľuďom neurobila, aby tam pribudla takáto mierna bytovka. Nie je to bytovka, lebo je tam 7 bytov. Ako náhle viete, že by sa o to aspoň niečo menšie, hej, naozaj dvojpodlažné nízučke a tá kapacita by sa tam znížila. Ja viem, že už ako vám pre vás to nie je už také atraktívne, ja chápem. Je aj to riešenie. Ja to úplne chápem, že každá jedna plocha v Rajecké bude za chvíľku zastavená, lebo nie nikde, hej, katastér je malý. Ja poviem, ja sama by som stavala, keby som ten priestor mala. Jednoducho ja sa nikomu nehovorím, že nemá stavať, ale musí to prispôsobiť tým obyvateľom. Nie, aby sa títo starí obyvateľia, ktorí tu celý život žijú, prispôsobovali za to, že nejaké celebrity chcú niekde peknú. Nemyslím, že to pôjde týmto je smerom. Je to jednoducho realita. Ono to ide dosť často týmto smerom všade, ako v našom štáte. Preto si myslím, že my by sme mali tých ľudí uchrániť, aspoň toho, že naozaj zastať tých, čo tam žijú dlhý život a jednoducho naozaj postavili si rodinný dom, sú zvyknutí na rodinnú usadlosť, na územné miesto, kde sú len rodinné domy a zrazu im tam vytvoríme
toľko by to, neviem, no ako mne by to teda nebolo príjemné, keby som tam mala rodinný dom, no ťažko povedať. To je to také, že je aj varianta, že by to boli tri bytové jednotky, ktoré v zmysle toho, že rodinný dom môže obsahovať tri bytové jednotky. Boli by to luxusnejšie vlastne bytové jednotky v tom dome, ktorý by vyzeral presne takisto. Akurát, že vnútorné rozdelenie by bolo nie 7 bytov, ale 3 byty. Viete, a ideme v zmysle regulatív a v zmysle VZN-ka. Čiže, viete, nechceme špekulovať, ale takéto isté by sa tam postavilo, aj keby, dajme tomu, bol schválený len rodinný dom. Lebo a akú výšku tá stavba? Dve poschodia plus... Myslím, naozaj, chcela by sa vedieť výšku reálnu. Neviem, 9,2 metra. Do výšky? Po 9,2 metra to mám na penthouse. To znamená, penthouse je 50% spodnej plochy. Čiže dve podlažia sú 6 metrov. 40 a potom vrchná nad tým je ešte 2,80 alebo 3. A neviem, či to dokopy vychádza. My sme išli v zmysle daných regulácií pre to územie. Nič iné sme tam neprojektovali. Dokonca sme väčšiu časť zelene ponechali. Hej. Takže je aj to riešenie. Tam sa jedná, že vonkajší výzor bude identický. Akurát otázka, či tam bude tri veľké luxusné byty, alebo... Ale počkajte, ešte taká jedna vec, že pani poslankyňa, alebo neviem, asi, že pani poslankyňa mne sa to celkom ako ľúbi, hej, že však je tam ten koncept tých rodinných domov, ako taký ten rad, tak skôr možno nájsť niečo také, že nejaký taký, aj, že naozaj... To je riešenie, no. Lebo tie rajecké fakt majú ten kataster malý, je to treba citlivo v meste všetko robiť, niečo robíme. A možno, že by sa tam aj dalo niečo také, aby sme aj teda nenaštvali obyvateľov tým, že tam vznikne naozaj, ale to budí taký dojem. Je to v podstate malá bytovečka. Ono je to malé, ale reálne to budí dojem tej bytovky. Tá výhoda je, že je tamto bývanie čiastočne občasné, čiže nebude sa tam rušiť tým, že tam bude naozaj neustále 7 rodín, alebo tam bude nejaký pendling, hej, že tam sa budú striedať tí hostia. Že ako keby bola apartmánovi, no viete, že ale... čo týždeň to iní, čo sa tam prídu len s prepačením opík poveseli a idú a zase to isté dookola. Čiže to sme chceli zamedziť. Ja neviem, ako nech sa vyjadria aj ostatní poslanci, či to vôbec prejde, lebo asi ak tam bude zmena územného plánu, to musí prejsť schválením. Čiže ja by som to určite neschválila na bytov. Ak by som mohla do toho vstúpiť, teraz to je len informácia. Vypočuli sme vlastníka pozemku, ktorý sa obrátil už so žiadosťou o zmenu funkčného využitia, lebo je tam momentálne jeden rodinný dom, hej? Bol schválený v roku 2018 zmenami a doplnkami číslo 11. Teraz podal žiadosť, ktorá bola postúpená na komisiu výstavby, ktorá neodporúčila, hej, zmenu funkčného využitia na bytový dom. Čiže teraz nič neriešime, ani nič nebudeme vlastne schvaľovať. Žiadateľ dostane odpoveď, komisia neodporúčila vyhovieť jeho žiadosti a zatiaľ je tá vec akože vybavená. On prišiel, aby vám tam vlastne... A teraz nič neschvaľujeme, len sme vypočuli, aký má tam zámer, hej? Len chcela vidieť takéže dôvody, ak by si to mohol tak dať, že prečo nie, že prečo to komisie výstavby vlastne neodporúča. Proste tí obyvateľia sú z toho zdesení, že by ulica začínala takou podstatou budovou, ktorá zakrie polovicu Martinských vôd. Tam nejde ešte o ten výhľadný vlastne, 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 si predstav, že by na vašej ulici teraz postavili výtomku. Ale zároveň je to koniec ulice, hej, že vlastne začiatok. Začiatok ulice. A najväčšie kromož na začiatku. A tam je najväčší pretlak, tam sa nedá dostať. Je to oprati. Kať sa zlato neprejde. Zároveň, ale keď tam budú parkoviska, pred nich nepôjdu auta, vieš, už tam nebudú môcť parkovať. Práve, lebo tam je problém s tým parkovať. Oni budú mať na svojom pozemku parkoviska, čiže tam tie auta v ceste práve, že nebudú. Na druhej strane. Ja sa pýtam, aj jednu druhú stranu by som teda tiež... Tak v prvom rade treba vypočuť, teraz sa to ľudia dozvedia, takže odozva bude. Určite. Doteraz ľudia nevedeli. Vedeli. Hej? Vedeli. A už sa odhlasovali. A doslova prosili o to, aby sme pamätali aj na tých Tepličanov, ktorí tu už roky žijú.
ale tak ak je nejaké východisko, keď vy hovoríte, že na to miesto môže stať jedné rovnáky. Ja vás absolútne chápem, ale musíme, viete, ja budem vždy na strane tých ľudí, čo tu žijú 50 rokov, aj keď som šťastná, keď niekto má záujem o Rajecké a chce sem prísť. To je úplne normálne, alebo keď chce budovať. Ale musí to byť v súlade s tým, aby to neublížilo tým, ktorí tu žijú. Aj ten projekt sme tak koncipovali, však ste videli, že to nie je to nejaká oštara, nejaká taká betónová stavba, že snažili sme sa to citlivo, aby aj keď každý ide po tej ulici, tak aby to bolo fakt niečo zaujímavé a pekné na tom začiatku. Nešli sme do extrémnych výšok, do extrémnych rozmerov, fakt aby to neobmedzovalo ani suseda, ani tých obyvateľov tej ulice. Snažili sme sa to veľmi citlivo, však pán architekt to mal aj tak zadané, aj sa s tým myslím vysporiadal po architektonickej stránke takto, no, ale tak chápem zase, že ľudia, že to vnímajú, že čokoľvek sa ide stávať, všetci a priori proti, no tak viem, že takí ľudia zvyknú byť, no... Víte, ak si tam budete chcieť postaviť jeden rodinný dom a bude spĺňať parametre jedného rodinného, nemôže vám niekto zabrať. Toto spĺňa. To nikto nebude v rodinnom jednom. Ale hovorím, keby som, že ja si postavím rodinný dom a takto by vyzeral, tak som dodržal všetky regulatívy pre to dané územie. Čiže ja si teoreticky toto isté tam viem postaviť, čiže tí ľudia tak či tak by to tam mali, len hovorím, bolo by to s tým, že by to vnútorná dispozícia. No, je to o vnútornej dispozície. Tu vonkajšiu, bol tam pozemok, ešte pán projektant, pán architekt nám hovoril, aby sme nešli do tých rozmerov väčších, my sme tam mali zámer viac, ale hneď keď to povedal, tak ešte s jedným kolegom vlastne, čo to riešime, tak sme povedali, áno, nejdeme do provokácií, nejdeme úplne na maximum využiteľnosti toho pozemku, nechajme tam viacej zelene. On nás prehovoril, ale prehovárať nás nemusel. Jeden rozumný argument povedal, my sme ho akceptovali. Že dobre, uberáme západ plánov, respektíve z tých výtov, že nejdeme do kvantity, ale aby tam fakt tá stavba bola aj nejak priateľná. My vám nemôžeme zabrániť, keď to bude ako rodinný dom, neexistuje nikto, čo by vám zabránil, aby ste postavili. Nie, to je jasné. Ale nemôžeme zase odsúhlasiť to, keď je to rodinný. Ja teda, pokiaľ by tí ľudia tam nesúhlasili, určite. Zároveň ide iba o slovičkárenie, vieš, ak to má vyzerať takisto, že sa bude vytokať. Nie, lebo v rodinnom dome nemôže bývať 7 rodín. Ak tam bude jedno, čo bude bývať, iba potom o množstvo aut. Rozumieš, tam ide o tú zaťaženosť, lebo je úplne iný rozdiel, či kanalizáciu a parkovacie plochy a non-stop využíva 7-krát, predpokladám, minimálne traja, minimálne, 21 ľudí, alebo keď niektorá rodina, teda požehnaná rodina, 10 ľudí povedzme, hej, ale to je teda už riadna rodina, keby to bolo, alebo apartmánové byty, kde raz o čas niekto príde, ako keď trvalo, že je 21 ľudí, alebo 25. My sme práve tie apartmány nechceli z toho dôvodu, že tie apartmány sa využívajú pak na ten oddych a viete, tie rekreanti sú rôzni, takže to by oveľa viac zaťažovalo to okolie ako ten, kto tam má trvalý pobyt. Respektíve trvalé býva, že je to jeho, že to neprenajíma, že to nemá nejakú komerčnú nehnuteľnosť. Ide za žurky, robiete, čo tu môžete. Však je pravda, že keď tam budú mať tých pár aut pred tým rodinným domom, 14 aut, ale že sa tam nikto nezastaví. Ale teraz tam stalo príklad 20 aut, tam bolo aj viac, a my tie autá vytlačíme, poď to tebe pred chalúpo, aj všade. Nevytlačia sa tie otázky? Nie, ja som to tam ohradil, aby tam nestalo. Ja som tam dal také prizory. Poď si hostia, poď na kúpalisko, poď na kúpalisko. Poď si hostia, poď na kúpalisko, poď na kúpalisko, aby oni vedeli, keď si dali tú námahu, keď vedia, na čom sú. Ale je to však tie otáčky, poď na kúpalisko, poď do tej ulice ďalej, to tam nie môže. A toto je posezónne, ale toto tam bude stále. Ale ja rozumiem, ale ten... Tí ľudí, čo tam vychádzajú. Nie, tam bolo aj občania, zásledky. Ja tu už asi nie som postupný, že? Ja som technicky povedal, či som mal... Dobre, ak môžem, ja sa vzdialím, ja to asi už nepotrebný, nie som, a som strašne hladný. Dobre. Ďakujem vám za rúško, dovidenia. Bolo povedané všetko, vypočuli sme, zobrali sme na vedomie, pôjde odpoveď na základe vyjadrenia komisie na žiadosť, lebo je podaná žiadosť. Bude podaná odpoveď v tom zmysle, že komisia neodporúča zmenu funkčného využitia, tým pádom je táto žiadosť uzavretá. Dobre, ďakujem, môžete. Ešte by som chcel povedať k tomu cintorinu, tam to všeobecné záväzné nariadenie je preto posledné, lebo to prešlo zo štátu na obec. Takže to obmedzené pásmo 50 metrov prešlo a teraz
obce si musia rozhodnúť. Pani Krúhovej. Áno. Že to budeme musieť všeobecne zároveň nariadenie prijať a potom sa to bude riešiť. Takto, takže zo zákona, teraz vedem, presne zo stavebného zákona, súvisiacich zákonov, z historického hľadiska, viete, predtým, keď neboli vodovody, boli studňa, takéto, aj možno aj z hľadiska diety, z ďalších skutočností tam bolo ochranné pásmo stanovené, ktoré bolo 50 metrov a proste nedalo sa nejako prekonať. Z dôvodu odpadnutia týchto dôvodov, ktoré keď si historicky boli, tak vlastne zo zákona to bolo zrušené. A tie vzdialenosti alebo zásady, to nie je iba o vzdialenostiach, aj zásady nejakých činností v okolí cintorína, si mesto, obec rieši sama. My teda doteraz nebolo, my sme takéto neprijali, ani teda neviem, že či učíme nejakú vzdialenosť, či by sa učila nejaká vzdialenosť. Zásady, takže vôbec sa či nerozmýšľal, priznal sa, že ešte sme sa k tej téme nedostali. Takže ak to uznáte za hodné, tak by bolo treba prijať. Ale formu, ak to je, alebo teda aj čo všetko by to malo zahrňať, tak nevieme. Takže ten prvý prípad bol, áno, priamo proti cintorínu a teoreticky je, by to bolo možné, lebo tá prekážka zákona odpadla. Prakticky je tam je tá stránka, že je tam momentálne v územnom pláne zadefinovaná zeleň. Čiže znova by tam musela byť zmena územného plánu, zmena zelene na stavebné pozemky, na možnosť teda výstavby a potom teda už a ďalšie veci, tie nejaké zásady, že či by boli vytvorené a nebo nie. Že taktiež je tu odpoveď, že neodporúča, pretože je tam zeleň. Vždy postupujeme v súlade s územným plánom, takže neplánujeme ho meniť momentálne. Hej, dobre? Tak aby ste vedeli. Ešte niekto niečo? Takže sa rozprávalo o tom, že koľko detimpov je prijatý cez správnenia a také, ale stále nám tam jeden taký problém nastáva so správou. Neviem, či sa už pani riaditeľka vyčerpí do správy, že majú stále studenú správu, že zavčasu donesú okolo 10. a že potrebujú o 11. ale ako treba sa ísť dohodnúť cez pani... Neviem, prečo nebola takýto operatívnu vec, že to vieme poriešiť za pol hodiny. Ešte ten pôdne. 10 na 11, hej? Áno, že neskôr, aby sa prišiel, vždy to majú študené, že oni začne pôdne na 11. To treba aj zaujímať, že či to je odzaj do pôdne, sa to dá, že to tam vtedy nejaké pôdne. To je jednoduchá vec. Je tam také nelegálne smetisko vedľa kontajnera, niekto prerábal, je to čisto drevo, asi v zime by to spálili, ale... Ktorá je Zábrežná? Zábrežná, ako je kúpalisko, tak prvá odbočka doprava. A kde tam, v ktorej lokalite? Hneď, ako je prvý kontajner, tak je tam na rohu, je to už vyše troch týždňov, sú to čisté dosky, staré dosky, nejaké police, čisté drevené. Ono keď bola zima, tak by to ľudia zobrali...
Keď ide po ľavej strane... kontajner. A kde je tam kontajner? Čo spávajú ten nový dom? Nie, narobu, ako stávajú ten nový dom, tak také maličké plochy. Prvá odbočka správa. Prvá odbočka správa. Pri Majkinom hodnom dome. Áno, pri hodnom dome. Tam je nárohu kontajner pre celú ulicu a nárohu sú tam už 3 týždne nejaké drevené dosky. Niekto chatár, niekto tam niečo proste robil, nechali to tam. A teraz ľudia to nechcú naházať, smetiari to jasne nezobrali. A nechcú to naházať do kontajnera, ale pritom sa pýtajú, že keď takáto situácia môže hoci kde nastať, že ako to riešim? Či treba na technické služby zavolať? Samozrejme. Takže technické služby ale treba zavolať. Ale my ich nahlasíme. Tedy do budúcna nech volajú pána Knapca, jasné. Pána Knapca jasné. A oni by to už, lebo tomu sa to pekne dá zatrieniť. Ešte budeme to zazmiť a naše náklady musieť odstrániť, lebo výnimka nepoznáme. Ak ste si všimli, v prípotníku sa stalo smetisko. To nestíhajú brať, dvakrát do týždňa vyvážajú, ideme tam umiestniť fotopasku. Ako je kompletnota, to je katastrofa, čo robia naši občania. My si myslíme, že sú to ani neni naši občania. Ideme tam umiestniť fotopasku, dvakrát do týždňa berú papier, no proste tam, čo je niečo hrozné. To nestíhajú to naši, dnes tam zase išli pozerať, to je katastrofa. Vytvárajú sa tu smetiska, to je neskutočné. Chlapi však odstraňovali aj minule, kto nahlasí hneď idú naši, zoberú, vyvezú. Ale začína sa tu tvoriť nebudeme. No, toto ešte nikdy tu tak nebolo. Nechali tam aj vrece, tie sa hodili do kontajnera, ale akože toto tam, tí ľudia hovoria, 3 týždne to tam je. A prosím vás, nech nám volajú. Hej, aby sme to hneď odstranili. Není problém, jasné. Ešte teraz zberajú 5 fľaše, možno zajtra dozberajú, čiže v budúci týždeň by sme sa tomu zanúvali. Dobre? Nám sa stalo s pánom Hajníkom, policii sme obzerali tie mosty a hodov okolnosti, vidíme tam niekto vyhazuje odpad, tak sme ho zablokovali. My sa pýtali, kde býva, povedal, že v Polusi, môžem, čo ty bývaš v Polusi, ty si zbinovec. Ja si myslím, že to ani naši nevedia. Ja si myslím. Lebo futbali sme hrávali spolu, to viem, kde je. Poznáte. Ten mal smolu. Sme ich tam hneď zablokovali. A čo sme urieke posypali? Nie, má to našu sklad. Poviem vám tie konáre, riešil pán prednosta, to je pozemok Urbár Polúcie. To sme tu s tým pánom riešili, všetko to naši chlapi vyseparovali, očistili, videli ste, čo tam zase je. Vyzvali sme Urbár ešte v minulosti, aby si oplotil ten pozemok. Viete, nemôžeme my stále suplovať niekoho, lebo tu bol štiepkováč, chlapi kontajner, vytriedili betón a zase je to tam isté. No nemôžeme im zaručiť, že tam nebude nikto nič sypať, pokiaľ si neoplotia ten pozemok. Ale vedia o tom, no. Zase je to tam. Viete, keď príde na lámanie chleba, zase to bude naši chlapi robiť. 2 týždne by sa parovali. Tak to nebude. Dobre, tak ja vám ďakujem, ak už nemá nikto žiadnu otázku zaučať a prajem vám príjemnú dovolenku a opýtujte na všetko. Ďakujem.